Jo, Franky, ono ťa musíme zobrať, ukázať Janovú káru ti. Čo má? BMW 750 i. A tam máš do 12 valcové či <coughs> Mal som aj 12 valec požičaný, ale ten rozdiel bol... Lebo vo zvuku. Vo zvuku, hej, a servise. <coughs> Lebo to je ako brutal. Tu, keď sa menia brzdové obloženia, 4 litre každý rok. Ty vole, no. O, čelné sklo, 12. To je strašne Za 12 máš auto. Frank ide za 14 kúpiť Mazdu. Masku, masku, ťukol, kamoš na tom, lebo to, je vlastne jeho Tu Máme ho spolu ako vo firma. Teraz mi ho dal. Ťukol masku a platil 21. Gavko, urob vod urob, urob. Čaute. te! máme veľmi špeciálneho, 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 počkaj, raz, dva, tri. Špeciálneho, špeciálneho, špeciálneho hosťa. Jako ja Jurke Mík, ahoj. Ahoj, ča, pane, ča, veľmi, že si si na nás našiel. Človek, ktorého väčšina internetu pozná pod hashtagom Moj Zubár, uh, ktorého príbehy som zdieľal na svojom Instagrame. Iba a... Franky teraz začal nový hashtag, <laughs> že skadial má na BMW 7. <laughs> ja, ja viem, skadial všetci. <laughs> taký crazy, <Ahoj. laughs> taký crazy úvod, takže už. Jasné mi takto. A, a, čo ešte? A vlastne, lebo som zdieľal tvoje príbehy ja na Instagrame, lebo ty svoj nemáš. Myslím, že veľa ľudí písalo, že nemá Instagram, on nemá. Preto sdielam ja jeho príbehy? Áno, bolo to zaujímavé, lebo nemám žiadnu online nejakú platformu a selfie som si v živote nerobil. A potom, keď moja žena vlastne s tebou sme dohodli ten nápad, že mal by som to nejako zdokumentovať, tú svoju cestu, lebo mám taký unikátny zmysel pre humor. A v tom kontraste s tým vojnovým prostredím, tak tam som si vlastne prvýkrát robil nejaké, nie že selfie fotku, ale rovno selfie video. Video, no. Hej, hej. Je to ja lepšie. Nemal som to kde a ja, zazdieľať, tak díky moc, že si nejak Jasné, priblížim ľuďom rád. tú vojnu. No, takže počkaj, uh, aby sme... Gabo Zubar, to je ten Gabo super lacný Zubar, za ktorým Pri Gabo, Gabo chodí do ríti. Stivole. A mimo reálne, že civilizácia 7 kilometrov potom Gabo Zubar. To je ten, čo ste nám písali, že neexistuje taký človek a že si to Gabo vymyslel, lebo to není možné, tak tu ho máme. A plus, teda áno, kúpil sanitku, išiel na Ukrajinu, chcel tam robiť zuby, uvidíme, ako to všetko dopadlo. Dobre? No počkaj, ešte okrem iného, teraz najnovšia vec, lebo sa na to pýtali Patreoni. Otváraš, ja aj to, áno. Ešte stále platí, že najväčšiu lejzrovú kliniku v Strednej Európe vypalil, vypalil gabový hlavu. To je presne ten, čo aj Gabo že vypadil mi gebulu, tak to je to. Pozrite sa, chcete vyzerať takto? Zajtra mu niečo vypálim. Áno, áno, vypálen. Áno, hej, máme také laserové pracovisko, trošku sme o, zainvestovali do technológií a je to jedno z najväčších vo v 4 vlastne. To, tam je kumulovaných strašne veľa zariadení, ktoré môžu vzájomne pri dobrom personále spolupracovať a vieme dosiahnuť parádne výsledky. Dokonca Dobre. už... O... Prima, Áno. Len toto stále ja to budem pripomínať, lebo ľudia neveria niekedy. Ľudia... Dobre, a, ešte, a ešte ja si pamätám tvoj veľmi, veľmi veľký plán, a to je, že otvoriť normálne veľkú súkromnú nemocnicu v Rimánskej sobote. O, tak to je dlhodobý plán a nebudem to zatiaľ nejak rozoberať, ale hej, už to naberá reálne nejaké črty rok a pol sme to riešili a pozreli sme viac menej všetky zariadenia súkromné, štátne, ktoré sú na Slovensku aj blízko za hranicami a nenašli sme žiadne také, aké by sme my chceli vybudovať. Takže to nás utvrdilo v tom, že by sme to mali spraviť. A necháme, ja som s... si bol teraz na tej otváračke, to je nemocnicám. Áno, to je fajn. A ako... tam pozvali všetky. Normálne Sandra z Diepišne, tam ne? bola. Normálne si zavolali influencerov. No nie. Čo? Nie, len tak, čo im ľudia <laughs> veria. Je tam veľký rozdiel tých, čo majú spolo... Tí, čo sú v kategórii Social Awards, spoločenská zodpovednosť, Gabko, dobre? Aha. Ja som sa za Social Awards nechal vyškutnúť už pred dvoma rokmi. Nastalo, A už sa nedali naspäť nikdy. Teraz som sledoval. Zrazu je tam, že v, kategórii komédia, či nejaká taká je ich tam, že je nás tam milión. Reálne, že je tam 60 mien. Každý, kto za rok povedal aspoň jeden vtip pred... Ne, ani nevtip. hej, presne, presne. Každý, kto len urobil, že video, že 10 druhou mafinov. alebo je jebnuté táto sovači, čo to je? Totálne neviem, o čom hovoriť. Dobro, poďme teda, kým sa dostaneme na Ukrajinu, prejsť trošku tvojim životom, lebo ty v podstate... Preboha. Ak má nie pamäť nekoho, zubar. Ty nie si Ty nie si zubár. zubár som 4 roky, 5, a predtým som robil na chirurgii hlavy krku, volá sa to maxilofaciálna chirurgia. Maceo? Maxilo, maxila je Maxilo je horná čelus. Maxilofaciálna chirurgia. Čelostno-tvárová chirurgia. Krása. V podstate maxilofaciálna a to sú len tri pracoviska na Slovensku. V podstate štyri už aj v Bystrici. A ty si... potom, potom vlastne môj otec bol zubár a išiel do dôchodku a bol strašne nešťastný, že nemá komu akože tú ambulanciu odozdať a tak. Tak neviem, či poviem slovo bohužiaľ, ale presvedčil ma. Takže tak zase, ak chcel ti robotu, mal chodiť po meste a lámať čelosti ľuďom a, a stúpať im a... po <laughs> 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 Tak odtedy vlastne sa venujem zubari. A ty si tebyš študoval medicínu? O, v Košiciach to bolo dzive. Mm. Si to, ja som, prečo som si myslel, že v Martine? Tam si robil nie, v Martine, tam nie. som robil, hej, ale v Martine Zubarina nebola vtedy. Bola iba v Bratislave v Košiciach, takže v Košiciach. Tak poďme, poďme úplne postupne. Áno, áno. Preboha, tak o, narodil som sa <ský> 5.22 ráno. Ty vieš čas svojho hey, A ja? Mama, 10.43. Ja, hej, 10, 40, vravolo, ja hej, som dneska je... 4 krát pozrel, keď mám dosť do štúdia. <ský> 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 to vieš tak presne. <ský> tak no. no. 5.22, dobre, čiže rané dite, del nejdite, či nejdite? Ktorý, ktorý deň? Neviem, iba čas viem. Deň, Ešte, neviem, ja viem! 10.43, útorok. Ja nemám šajn. To... <laughs> útorok <laughs> nemám Utorok, 1987, 13. január. 8.7, pože, to je dobrý ročník. Zavidím ti. A že ty nie si veľa Všetkým starší. týmto mladým, ale hej, hej, cítim sa starší, ako vyzerám. <laughs> Vyzeráš mladšie, ako ja. A Antech. ja mám 29, čiže... <laughs> A ty... si... <laughs> Ty si originál Rímalsko-Sobotčan? Mňa vyrobili, áno, v Rímalskej Sobote. Ale narodil si sa? Uh, v Lučenci. A v Rímalskej ale... nebola porodnica? Či? Naši tam vtedy žili. Keď som mal dva roky, tak sme sa presťahovali do Soboty a odtedy som žil tam. Rímalska alebo... Sobota má koľko ľudí? Ja tak, 20, 20, ja, 20, mal, 20, mala viacej, ale exodu som z rôznych dôvodov má momentálne. 20, ja, ľudí, 20, tak to 20, poznám všetkých. 22. <laughs> Hodíš na letavý, poznáš celú a a ja, to ja... sa dá ten fraj dal dokopy, že tam bolo, že 200 ľudí. <laughs> <laughs> a ja som aj vymyslel také, také porekadlo, že byť lekárom je poslanie a byť saboťanom je tiež poslanie. Lebo to, no vy to ste, je... a ne, nie, e, zo nebovsov, druhý okres s najväčšou nezamestnanosťou na svete. Áno, hej, hej, to, to, to bohužiaľ. Lebo nebo neberú tak prácu, ale poslane, vieš? Áno. Tam, to, tam, volajú tie preskumy, a že kde chodíte do roboty? Že nikto... nie, ja, ne, ja. Že, okay, tak nezamestnaný. A zložia. A ne, že nedopočujú, vieš? že ale veď... Vede... to je poslanie. Moje poslanie je robiť železiarnie. Tuto, tuto v konzervách. A ty si aj mestský poslanec, nie? Bol som, bol som. Už nie už si? Už, už nie, dal som si detox. To boli te... po tie lebo dúfali sme v nejakú zmenu ako vedenia, ale ľudia ju nechcú, tak... Ľudia ju nechcú? Potom, no, na základe výsledku volieb nie, takže možno sa tomu začnem venovať opäť, keď to bude mať nejaký význam. Politickú situáciu v Rimavskej sobote sme aj celkom intenzívne prebrali, keď to bolo hey. Je to, tak... Je to... Hej, je to... To je bolo to, čo tak sa pýtam. Áno, tak oni tam mali, ešte sa vlastne stále majú, lebo ten starosta obhájil, nie? Áno, áno. Ktorý primátor. Za, Teraz už nie je za Jo, to, keď sme tú kampán sledovali, lebo LSNS malo problémy, že kde môžu oni si prenajť akože kultúrak a tak, čiže oni boli vďační za tie mesta, ktoré im vyšli v ústrety a u nás, keď sa to dialo a vidieť Mazureka na tak to, je stand-up komik, to by si mal vidieť teda. To, je fakt, že to stalo za to. Že... Ja z tohto mám takú ako keby halus, lebo som, som rozpoltený, ale ono aj chápem, že kde to ako keby delím. Keď uh, vzhorila teraz banská Šťavnica na meste, hej? No. Uh, Začali sa hlásiť umelci, že by chceli robiť koncerty pro Bono a takto všetko. Prvý, prvý sa, neviem, že či sa prvý ozval, alebo hoci čo, ozvalo sa, že Jaromír Nohavica, ktorý pravidelne chodil hrávať do šťavnice, akože chodil tam vlastne tak, že by chcel zahrať koncert. A kultúra, že jasné, že super, výborné. A strašne veľa ľudí začalo kričať, že Nohavica, nevšak ten už sa vyšinul, už má stareckú demenciu, veď teraz s Putinom, toto všetko a tak... A ja vlastne, že zakážte mu hrať. A ja som absolútne proti. Som absolútne proti tomu, aby hociakému umelcovi, hoci kedy, hoci kto zakázal robiť svoje umenie. Tvoj trest nemá byť to, že tebe to zakáže kultúrak, ale tvoj trest má byť to, že ti nikto nedojde. Že budeš pre. hrať pred siedmimi ľuďmi a uvedomíš si svoj obrovský pád. Z toho, keď si vypredal ty vole, že celá Ostrava si hral koncert, doslova, že tak veľké som mal pódium, že ľudia som len otvorili no. okna a hral si pre 100 tisíc ľudí. Po to, že hráš charitu a príde ti tam 6 ľudí, ktorí z nostalgie čakajú, pokiaľ zaspievaš Mickey Mausoleum, lebo tie tvoje fotbal, nové... Fotbal, fotbal, lebo tie tvoje fotbal. nové sračky sa nedá počúvať. Ale zakázať nikdy. Ale politikom na politický meeting som za, aby sa ozval kultúrak a povedal, že nie, nechceme tu fašistov. Viem, že je to tenký let, ale je to rozdiel. Je, je podľa mňa rozdiel medzi umelcom a jeho umením, ktoré má proste mať tú odozvu, ktorú si zaslúži v danom bode, čase a priestore vesmíru. A je rozdiel medzi politikovaním a prenajatím si nejakej sály na, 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 na politikovanie. A toto som napríklad bol že veľmi rád, že sa vlastne ozývali kultúraky a boli také, že dobre, že viete čo, že my sme sa to sadli a všetci sme sa dohodli ako zamestnanci kultúraku, že toto nechceme. No, to je správny názor s tou kultúrou, s tým súhlasím. Mne sa na kultúre... Je veľmi nepopulárny, musím povedať. No, Keď, sa niekde snažíš obhajiť nohavicu, tak si za kokotavu. Ja strašne zbožňujem kultúru a, vlastne vedia aj žena moja je strašne kultúrne založená aj pochádza z kultúry, vlastne. Made in culture. No, áno. A mne sa na kultúre páči to, že má neuveriteľný presah. Čiže kultúra má presah cez rôzne ideológie, náboženské, politické, neviem čo, a ňou sa dá šíriť proste strašne veľa vecí. A kultúra mala presah aj počas studenej vojny a podobne. A napríklad to má väčší presah ako šport. Lebo šport tiež je vec, ktorá by sa nemala nikomu ako zakazovať, reprezentuješ na olympiáde, ale vidíš, že aj tam je problém nejakých športovcov pustiť, nepustiť. Čiže kultúra má oveľa väčší, veľký presah a cez všetky mm. proste, cez všetky nejaké sociálne, sociálne vrstvy a sféry a rôzne nejaké, nejaké Tento je ten šport halúzny o tento. Lebo napríklad, keď mi no. povieš, že hokejisti hrajúci v KHL nebudú reprezentovať, tak ja som, že áno. Je to správne, išli, hrajú v KHL vedome počas toho, ako Rusko je proste odstrihnutý štát, agresor vo vojne. Som plne za. Ale kebyže za mnou dojde ten mladý hokejista a povie, že kámo, ja to, čo hrám, hrám srdcom a je to moje umenie, ja doslova, keď som na lede, mám flow a povie mi zopár týchto výrazov, čo, že urobí paralely medzi umením a tak, tak som že kámo, dostal si ma. Možno si ma dostal, chod si robiť svoje umenie, ktoré je zhodou náhod hokej, ale doesn't fucking matter, ale pokiaľ to berieš, no je nie, Je to sport, veľmi čo? zložité, Není je tam odpoveď áno alebo nie. No? Áno. Je, to, je, to, na diskusiu určite. No a na to tu my nemáme čas. <súr> no, <súr> ne? <súr> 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 no počkaj, a ty si vyštudoval, počkaj, tak je to chytro, základka v Rimavskej? Áno. Stredná? Rimavská, gymnázium. Tam je gymnázium? Áno, áno, parádne. S dlhou históriou. To mi okay. byť slavné, práve, že... No, slavné. Slovo, slovo tam má pekné. Okay. S... Veľmi úspešné gymnázium. Dobre. A potom si išiel do Košic na medicínu. Jo, to, to, hej, na intrak. Á, no povedz. Jak sa chodí, chodí, sa na všeobecnú medicínu? Ale Nie, na vieš, zubarinu, to už na začiatku robíš. rovno máš rovno, špecifikáciu. Hej. musíš si vybrať, áno, na začiatku, ale vieš akože prestúpiť potom, že zo zubariny si povieš niekde v, v nejakom ročníku, že chceš ísť na všeobecné, tak teoreticky je to možné ako Ešte spraviť. To, aj opačne. Okay. Hej, hej. A to si išiel tak, že otec povedal, že pôjdeš na zub. No, hej, ja som nemal na výber. Hej, ní, ní. Ní. Tam nebola ani otázka, že akú výšku idem, ale že kam idem ako na medicínu. To bolo, to bolo ja som chcel robiť niečo, humanitného zamerania, alebo niečo v kultúre, ale nepodarilo sa. No, no však zuby, nie? Hej, 6 rokov. na to bavoráka v kultúre by som musel byť minister. Nechcem byť choj. 6 rokov. Ani kramar ešte nenašporil. A to chyta prdele už 50 rokov v televízore. Pozdravujeme ťa, Maroš. Takže 6 rokov v Košiciach? No a po, po škole rovno do Martina potom. No dobré, ale ty si akože vyštudoval zubárinu, no aj si ju to ja. študoval. Áno. A potom môžeš ísť robiť túto chirurgiu? No áno, lebo ona súvisí vlastne aj so zubami bola, keď je zlomená sánka a podobne. O, čiže netreba všeobecné lekárstvo na to vyštudovať, ale sú štáty, kde je potrebné na to mať obecné lekárstvo na Slovensku, nie. Čiže môžeš ako vlastne zubár hm, ísť. Dobre, ale to každý, každý zubár môže ísť robiť chirurgiu? Áno, hej, keď, keď chce, no, no cíti sa. No, tak. Čiže to niečo ako zubná a sánková chirurgia, hej? No, čelusnotvárová. Čelusnotvárová. Tam, tam, fú, tam sa robili veci, ktoré by si nechcel vidieť. Je ale... také, že dipek <laughs> sa strelil do hlavy a nevyšlo? Áno, to patrilo tiež pod nás, hej. OK. Hej. No, veď to, že akože to sú celkom... Boli to zaujímavé veci, len tým, že je to na tej tvári, tak je to veľmi také, keď máš devastačné nejaké buď poradenia alebo nádory a proste vykrojíš tretinu tvare a dáš to do koša, tak je to také, také iné. Čiže keď k nám chodili cirkulovať aj traumatológovia, že videli proste ľudí po auto nehode a tak, mm. tak veľmi sa cítili nepríjemne, keď sme tam proste sekali sánku a nosy a kadečo. To asi nie je moc, jak to povedať, že piplavá robota. Vy asi zachránite život a potom, ak niekto chce, že to plastický, Tak to plastický chirurg opraví. Šialené veľa tvár v tom no, to lebo máš Strašne veľa malých cievičiek. Bolo to náročné, Čialená. lebo cez ten krk a hlavu ide dôležitá kabeláž vlastne z mozgu no, no, do no. celého tela, takže furci tam tancovalo okolo nejakých dôležitých anatomických štruktúr. Bola to fakt veľmi zaujímavá práca, ale ten kolektív bol najúžasnejší. To, to bolo super. Boli sme známi tým, že, že držíme tak spolu a boli sme plní humoru. <laughs> Tak to lekári tak, musia byť, nie? Hej, ale tam v tej nemocnici sme tak boli s tým humorom tak v tých prvých priečkach. <laughs> <laughs> bolo, to, bolo to super, to bola krásna práca. No a potom som išiel tú, tu zubarinu robiť. Tam sme aj drotovali sanky, vieš, keď si mal zlomenú sánku. Však ja predpokladám, že keď medveď napadol. No to tiež aj, tam, tak, hej, tak tiež. Tak predsa si napríklad, že ti zadrotujú sanku, tak vtedy jednak schudneš dosť. tam Jež... aj 12-14 kg za 4 týždne sa dalo. Sám... Jedna, jedna, pani pribrala 2 kg, čo sme nechápali, ako bolo možné. Predpokladám, možno, by tam pribrala. Možno pudinčekmi alebo niečím, ale tam je také, že ty nemôžeš vlastne, musíš aj predsa si abstinovať 4 týždne, lebo keď máš zadrotovanú sanku a zvracal by si, tak to je vážny problém. Mm. <laughs> takže, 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 nie. No. a ty počkaj, ale ty si, ty vlastne vyštuduješ toto, a nemusíš si robiť žiadnu ďalšiu atestáciu. Aleba na tú chirurgiu, áno, potom to sa zaradíš do atestačného programu a 5-7 rokov a potom ako zatestuješ túto maxilofaciálnu chirurgiu. Jak funguje atestačný program, čo to znamená? Mm, tak keď skončíš, pozdrať... ako, keď skončíš medicínu, tak si kus nepopísaného papiera okay. a, a, a tá hlava má nejaké vedomosti, ale nebudem tu razoberať, do akej miery si pripravený na tú prax v našom školstve a do akej nie. No a vlastne ty potom si vyberieš, čo ideš robiť, takže atestuješ, vieš že či chceš uspávať ľudí, robiť áro alebo internu, alebo niečo také. A to vlastne, si na tom oddelení pracuješ a keď uzná niekto kompetentný, že si akože už dostatečne erudovaný na, ten, na tú atestáciu, tak vlastne napíšeš prácu, vyskúšajú ťa a uh -huh. si vlastne už odborník v tom zameraní, že si internista a anestezilóg. Mení sa ti titul? Chirurg. Nie, nie, nie. Ale si mudr? Uh, no my už zubári sme MDDR od 2010, -D -D okay. od 2010 tuším kvôli Európskej unii, tam sa to delí, vieš, mm -hmm. ako, ako niekde máš DRDENT v zahraničí a drmet tak u nás ako mudr všeobecný. A, a mddr. A mddr, hej. To znie ako mddr, vieš, medzi deň deti radosť. Áno. A, a potom, keď skončíš túto školu, ty si musíš robiť nejakú atestáciu ešte aj... Ako zuberne, Ako zubar už nie. nie, zubar zrovno... môžeš rovno, ideš, uh -huh. Bolo predtým tak, že musel zubar po škole 3 roky pod niekým robiť. Akože ako zbiera, právnik, hej, zbiera, že... ako ako zbierať skúsenosti nič v podstate, a potom je, si no. išiel na tú atestačnú skúšku a mohol si robiť sám, ale tým, že je akutný nedostatok zubárov, takže toto sa ako zrušilo. Když si to aj vravil, koľko zubárov nám chýba? 1050 približne. 1050 zubárov nám no. chýba. To je taká ironia, že, že... prázdne ordinácie sú... No, že aby naplnili. Pavú vieš, že akože chýba strašne veľa zubárov a keď bol tento problém za komunizmu, proste, že bolo strašne málo zubárov, tak komunisti jednoducho v Československu otočili proste pomer všeobecných lekárov a zubárov. Lebo zubárov je na jednej fakulte, neviem, v Martine je 10-15, v Košice mm. je 30. Hej, čiže reálne končí, ja neviem, 70 ľudí maximálne na Slovensku, tú zubarinu. Okay. Podľa mňa menej a z nich veľa aj odíde. No a keď bol takýto problém, tak komunisti otočili, lebo všeobecných lekárov je v ročníku 300. Končí každý rok na jednej fakulte, tak otočili proste, že bude 300 zubárov a málo mm. všeobecných. Hej, len vtedy neboli také normatívy a legislatíva európska. Proste súdruha povedali, tak toto bude, budeme to robiť 5 rokov a zrazu bolo 1000 nových zubarov. A to už, či ich ako niečo naučili na tej škole, lebo tu je problém, že nevieš to spraviť, lebo tá zubarina je strašne náročná. Jeden zubarský študent vlastne šes, stojí tak veľa ako 6 všeobecných lekárov. Hej? Tá výuka. Takže ty nevieš toto spraviť, lebo nemáš toľko kresiel, nemáš toľko výukového personálu, neviem čo vtedy sa to evidentne nejako podarilo, ale je to ako vážny, vážny problém do budúcna naučiť. Aj toto isté som počul o anesteziologoch, že v Slovensku kriticky chýbajú anesteziologov. No je, je vo viacerých Najväčší prostor, čo čakáš na operáciu, že všetci sa dohodnú. Ne, a čaká sa na anesteziologa. že to je to. Ja mám dvoch svojich. <laughs> by som si to niesol vlastného anestéziológa. Čože jeden na týždeň, jeden na víkendy? Ale... áno, <laughs> áno. Potrebujem na víkend trošku inú anestézu ako na týždeň, vieš. <laughs> na, tý, na, týždeň potrebujem takú pracovnejšiu. Takže sa ožereš s kúkom, neviem, či sa dá volať. <laughs> A, <laughs> neviem, že by som ho mal volať môj osobný anestéziológ. Že to je barman. Ďakujem! Jo. A, bude to, a bude to teda ešte akože horšie, že je aj v tomto ten trend tých zubárov, že nám starnú? A budú Podľa mňa, čo... hej, strašne veľa je už starších. O... Je, je, je to veľký problém. A bude to ešte horšie odnosť. Do, a ty máš teda vlastne otvorenú ja strašne rád chodím v Klinik v rímavskej sobote, to je, to je brutálne moderná, dopíš, tak, keby si mošiel do Star Treku do, na ošetrovňu. To sme, to sme radi. Hej, dva roky sme otvárali také, také pracovisko a chceli sme to, každý si vie kúpiť ako, alebo vyfinancovať, postaviť si nejaký biznis model, že ty si vieš to zariadenie kúpiť, ale nevieš si kúpiť akože prístup hej, a, a nejakú takú ľudskosť. Ako ja vždy som vymyslel také porekadlo, mám to strašne rád, také anekdoty, tak som vymyslel takú vec, že každý človek sa môže naučiť byť lekárom. Však knižky sú, naučíš sa byť lekárom, ale nie každý lekár sa aj naučí byť človekom. Čiže tu sme chceli mať veľmi ľudský prístup. A my sme si aj robili taký prieskum, čo ľuďom vadí u zubára vlastne najviac. Hej. Prvý... Bolesť. Nie, prvý bol prístup. Prístup. Bolesť bola druhá, potom bolo čakanie. Bolesť, bolesť. Cena bola až niekde štvr, štvrtá, ne, no, počka, počkaj, ja neverím tomu, že bolest bola na druhom mieste. No, nebo, nebola, nebola, nebolo. druhá, bola niekde až okolo tretia. tretia. Prístup, čakacia doba, proste cena bola štvrtá, ešte bolest bola pred cenou. Čiže lebo tie čakacie doby, ja keď mám kamošov, a to je taký zoverský vtip, mi povedal z praxe, oni majú aj tak, že 8-11 mesiacov je čakacie doba. Keď to chceš robiť tak moderne, a mal taký vtip, mi vraval takú príhodu, že bol pacient na preventívnej prehliadke, povedal, no super, máte dva kazy, takže prídete, ja neviem, 12. mája. Jej, pán doktor, to je super, veľ, to je už o týždeň, ale budúci rok. <laughs> tak je, je, to ozaj také... Tak to ešte môžem byť rád, ja si zuby robím už tretí, Rok. Sám? To to, že... <laughs> Sám? Nie, nie, chodím ku zubárke vždy, keď ma voľno a už sme sa dohodli po dvoch rokoch, že mi ju bude robiť vždy dva zuby naraz. Uh -huh. A vždy, vždy to je robí... tak, že teraz sme sa dohodli, že v novembri, že prídem v januári, ale potom sa to prekladalo a bol som minulý týždeň. No môj servis vyzerá <laughs> tak, že ja prídem vo štvrtok večer. Ožereme sa s Janom? Ja nie, nie, ja neviem, keď idem do práce, <laughs> nie, nie, nie. takže v piatok možno, ale v štvrtok nie. <laughs> ale vo štvrtok mi, m, mi urobíš 4 zuby, <laughs> Potom piatok, sobota, nedela som uňho, požičam mi auto, ja obehám okolo Rimanskej soboty wellnessy a vylety. Pondelok mi urobí ďalšie 4 zuby a ja idem domov. No, treba to takto, keď máme strašne veľa cespolných, ja mám iba nejakých 27% ľudí vlastne z okresu a všetko uh -huh. je pomimo, takže tam treba výzakovú ústrety. A je to problém tie čakacie doby, lebo my sme mali taký sen, že 4-5 týždňov max. Uh, ale tým, že sa bere ako veľa nových ľudí a sú to ťažké stavy niekedy, ktoré si vyžadujú veľa, veľa času, tak uh, musíme dávať pozor, aby to nebolo viac ako momentálne sú to dva mesiace. Ja, ja to mám také tromor. fluidné, sa priznám. Otvorené, zavolám Zuberovi, že ma bolí zub. To tak... už voláš neskoro. Hej, on proste <laughs> povie, že tak to volajte neskoro. A ja, že výborné. Voláš mi, ako náhle sa ti niečo uvolní. A potom doslova len som a príde, môžeš zajtra os? Môžem. Mm -hmm. Veľmi ma boli zub, ja si to vyriešim, aby som tam mal voľno. Ne, ani nebudem točiť, ani nič nebudem robiť, lebo ma boli zub. Bo, bolesti sa riešia vždy akútne, čiže keď niekto zavolá, že bolí, tak to musíš riešiť v ten deň ako väčšinou. Vždy pomedzi nejak, vždy sa musí sa nájsť nejaké riešenie, nemôže sa čakať. A napríklad neviem, či vieš, že vieš zo zuba aj zomrieť. No, že... mal som zápal ja, ja, som, ja som videl dvoch ľudí zomrieť kvôli zubu. Proste. a príbeh, Príbeh. Príbeh, príbeh. Nie, nie, tak nebudem rozprávať. Nie, príbeh práve, mená, len že čo sa stá, čo sa ti môže zapáliť? No keď zúb ako sa, jednoducho, že hnísa, tak sa tam hromadí hníz a ten potom ide pod sánkou, sa hromadí cez tie priestory, proste ako keď porcuješ meso a ideš pod tej blane, a. tak ten hníz vlastne ide popri tých spáciach, rôznych priestoroch. A ako náhle je už tuto, na kľúčnej kosti, tak máš 34% šancu, že zomreš. A to potom boli také stavy, že my sme to riešili aj s kardiochirurgami, že sme boli na operačke kardiologickej, tam sme videli srdce, vypustili plúca, robili to laparoskopicky, vypustili plúca, tam bolo srdce, bolo teraz zatlačilo trošku na taký ten, um, také tkanivo okolo srdca a vytieklo trošku hnisu a iba mi vraví, ej, Jano, tu je ten tvoj hnis, do zuba vlastne, to, čiže dá sa to, hej, len to, sú zanedbané, to sú extrémne stavy, no, no, tak, ne, bežnému človeku by sa to nemalo ako stadlo, ten človek vlastne týždeň to neriešil, bo viac a príde fakt ako lopta, to sa potom zvonku reže, to, mne našťastie ešte a to robili, že hne. tuto, ale... Ale, hey, ale hey, tam sú. si, že... Mi to, to mi to opisoval, že mi vypílili takú Lego kocku. Tuto niekde, tuto, no. my že museli vypíliť kost, ktorá bola už že nejaká... To ťa musel veľmi boleť zúb, keď ti to, bol, to robili, že tam, to, tam do... niekde asi tá prevencia zlyhala. No som bol ešte vysokoškolský <laughs> študent a všetko toto a chodil som k zubarom uh, za oveľa menšie peniaze tam, kde sa učili zúbári uh -huh. v Bratislave a študáci na tebe robili. Áno, robili, hej. No, no to a, je super. A tam som si nechal vyberať osmičku. Ale... Ja, ja to ti zanysl, A osmičku mi ale vyberala pani doktorka, ktorá tam bola. No, a nenechala to tú študentku a tá pani doktorka mi to, že extrémne nejako domrvila a zavrela toto to, všetko. Akože nepomohlo určite to, že som tuhý fajčer. A no, si ale, na druhej strane. Ale to robím, snažím sa, <laughs> že snažím sa aj cez noc, to je málo čo je tak dobré, ak maršla krátka. <skrý> ale ti zostane to centimetr z tým No, Tak, a, a tá mi to pani doktorka mi to nejako domrvila a vydržal som aké tri mesiace, či koľko, a potom som už proste, že už sa nevedel rozprávať, už to bolo, už oko mal som, že ako keby, jak monokel tu pod okom tak proste fakt celú takú a mám aj fotky, som vyzeral brutálne došiel som tam a všetci už Ježišu Kriste Ježišu Kriste a už normálne hey, to, to, no. teraz som mal službu pred to, minulý víkend ťahám 4 týždne už bez prestávky všetky víkendy, 4 týždne som nemal čiže my sme bol, tvoje bol, voľno? si piesne. bol na Ukrajine, tak <laughs> som, No, V soboty, nedelo som robil tak a mal som službu a došiel proste Róm takto opuchnutý brutálny prúser proste, strašne bol No bolo to katastrofálne. Jednak jazyková bariéra, lebo nevedel po slovensky, ale mal tlmočníka, jednak mentálna bariéra, tam bola proste. No a to bolo také, že ho bolo treba poslať na chirurgiu, akože maxilofaciálnu, lebo bolo teraz vonku na a ja neviem čo. Len chcel som kolegom, proste viem, že majú veľa roboty a možno by sa aj najnevali, že som im tam takého niekoho poslal. Tak sme to vyriešili u nás, akože v ambulancii. Tri zuby sme vybrali, hní sme vypustili, narezali sme to, lieky sme mu dali. A teraz na začiatku, predtým som mu vysvetloval s tým tlmočníkom, že máš dve možnosti. Bratislava Martin Košice, tam pôjdeš teraz autom, mm. tam si ťa nechajú, budeš tam ležať. Rátaj cestu tam a naspäť, rodina ťa príde pozrieť, lebo riešil, koľko bude platiť a tak, že že vyjdete lacnejšie, ja ti to spravím proste dosť eur, 80 eur sa dohodíme, že ti to spravím a povedz mi to predtým, hej, alebo choď rovno proste do tej nemocnice, ja tam zavolám, dám ti adresu a takto, a že dobre, spravme to, tak sme to doriešili, strašne bol nepríjemný, proste kričal tam potom po nás a neviem čo, a povedal, že dobre, idem si do tá po peniaze a neprišiel. <laughs> Takže o, bolo to, je to poslanie, ja som mu veľmi rád pomohol, ale proste oklamal ma nechutným spôsobom. No, Osim, ja, pred, 80 eur ja platím za ten telefonát. Že predtým, dobrý sme Zub... sa, predtým sme sa dohodli, že takto to nejako. Ďalších správne, 80 no. platím za to, že dobrý máme voľno. No preto chodím <laughs> do Rímalskej soboty no, Ja sa chcem ešte spýtať. Vzhľadom tým, tým ťažkým jo. prípadom zubov, čo sú také neidentifikovateľné, mne e, moja zubárka vyťahovala. Nevedel som, Os... že sa to zvrhne na takéto konzultácie, ale to je... Ale, ale Nebojom, to je... No, to, to je doktor, nie, čo ale očakávaš, vždy... Ja mám doktora v party. To je vždy... Ako náhle sme na chate ľudia vyťahujú znamenka. ne, hneď mi to povieš, len byť zubárom je strašne, strašne nevďačné, lebo keď sme s kamašom sme kecali, tak my nemôžeme robiť kolektívne športy napríklad. Hej, lebo robíš kolektívne športy, ja som hrával hokej ako amatérsky a teraz ja som bol prvý, kto bol prezlečený a na ľade, ešte sám som si tam korčoloval, a prvý, kto bol vyzlečený a odchádza, lebo to je tak dávaš si štucne a tak a potom iba a ty si zubár uh. a už áno, no a teraz môžem sa ťa niečo spýtať a už to proste Uderaj, začne presne, to, presne, mám presne, také. presne, takto a tie kolektívne športy sú v tomto také, také nevďačné a veľakrát aj zapierame, že sme zubári, Poďme, že robím zdravotníctve lebo Ale... Potom, a vtedy sa vždy dozvedám, že vždy, keď mi ľudia hovoria o svojich zubároch často, takže no a ten môj a začnú nejaké zlé príbehy, že tak si vravím v duchu, čo tak o mne hovoria a ten môj zubár ma tam riadne trápil, že v podstate... Ja ťa chválím mám je, je kamošku super, že... na kožnom. a hovorí že kamo, že to je neuveriteľné že to je neuveriteľné, akože dva drinky in a to ľudia na mňa vyťahujú. môžeš, ja kokus, môžeš ja. Ja. A jo, jo, ale že proste to je normálna vec mám, a nemôžeš zále, ja, sa ani uraziť ja, máme na to taký není to erotický žiadizm, je to fakt chlap vytiahné, natiahnuté vajcu, že prosím ja som sa hambil doteraz a však ja ženu ti poznám. Ja aj tak, že niekedy tí ľudia, že aha, začnú ti ukazovať akože zub. Normálne, že ideš Kaufland alebo tak niekde v meste, že aha pán to, že viete sa na to pozrieť. A ja vždy tak poviem, a keby som bol urológ, že je, tiež by ste takto vytasili na mňa. No, no povedz. Ja preužil. som nechcel konzultáciu len teda. A nie, ja, ja len, že už zuby. Mne, mne keď vyťahovala osmičku, tak vyťahla a potom tak strašne sa zarazila a že... Že o, že vy ste tu mali cistu. To je zlé, keď vidíš zubára, ako sa zlakne. A ona povedala, <laughs> že vyťahla mi aj tú cistu a povedala, že keby tam mohlo byť, že viacej hnisu alebo že by sa niečo s tým narušilo, že môžem dostať infarkt z toho. Áno. Mm. Tak neviem, čo, čo je na tom pravdy. Sa, je to, keď sa nestaráš odjasná, kazíš si srdco. Je tá najstar, najstar, to mal ja. najstaršia chujovina, čo môže byť. Prvé, za čo ma janos zjebal, bolo, že v strašnom stave mám ťasná a že no. si mám dať dokopy ťasná a potom prídem a budem niečo robiť so zubami. No, také... ten, ten infarkt je až tak teoreticky nehrozil, tam ide, Zápal sa ide skoro svalu, o to, že neviem. áno, ale keď máš proste nejaké ložisko v ústach, že nejakú menšiu cističku alebo zub, ktorý má vybratý nervík a je tam nejaký problém, <laughs> tak sa to volá rôži. fokálna infekcia, že tie baktérie vlastne teoreticky môžu osídlovať Cističko tvoje srdce a tak, ale Nie, no, tak by dramaticky by som sa nebal toho. toho. Lebo keď idú napríklad ti meniť bedrový kolb alebo babke alebo tak, tak vyžadujú od zubára vyjadrenie, že či je v ústach nejaké ložisko infekcie, ak áno, tak operáciu. A prečo ženy, keď idú rodiť, to... musia mať zuby v pohode? Aby si ich nerozdrbali? Nie, tak musia také... mať... Tak Ľudia musia mať zuby v pohode vždy, nielen keď idú rodiť. No, ej. no. <laughs> ale... Tak z rôznych dôvodov, aby... aby ja neviem, nemala bolesti len poporodné, ale aby ju nebolo zuba. Takto. No, ale Juka to dali aj... pred porodom, že dajte si dokopy všetky zuby. Dajte tak, si hoci ej. čo máte. Ale on ono ti dajte to aj vyskočí, dokopy. lebo doktor vždycky robí nejaký zápalový test a vždy keď máš pokazené zuby, tak vždy ti vyskočí ten zápal. Áno, to je pravda. Na toto moja, moja lekárka vždy na toto, že keď mi, mi berie krv, že máte zápalové markery vysoké, že, že nemáte zub nejaký pokazený, a vždy, že určite mám určite. Mám, nehaj tak, nehaj tak. <tým> Urobia aj rengen, keď ide do nemocnice nejakú operáciu, tak tam už je väčšinou nejaký zubár, alebo je tam niekto, že urobí sa rengen a ak nájdú nejaký problém, tak ťa pošlo rovno domov, že to treba ako doriešiť. Mm -hmm. hej. Fakt? No lebo keď ti vymenia bedrový kolb a máš tam nejakú cistu alebo nejaký problém chronický, nejaký zápal, tak ten kolb sa môže nejakako zinfikovať. Zvýši sa riziko proste po operačných komplikácií. Takže sa to Ale starí ľudia predstaviť. majú zuby, že v najväčšom neporiadku. <laughs> tak, uh... Alebo ich nemajú, Pečno, to je ideál... ten ideálnejší prípad. Hey, hey. Neviem, či ideálnejšie, no? Tak nemá sa tak... niečo zapáliť už, vieš, potom. Hey, vy... To si pamätáš, že toto je môj sen. Vytrhnutý zub neboli, to je pravda. Aj. Môj najväčší sen je ešte od vysokej školy. Jak som videl... Zuzu Haverdovú, na herečka, tiež teraz neviem, že či, ale hra. Tak, ona si nechala urobiť tie keramické zuby. A pamätáš si, Gabo? Kuli teda... má také náterné, teraz to no. zírko novo keramické. To bolo nebos, vtedy, biele, to bolo jak... vtedy presné to obdobie, pamätáš si, čo presne, Ja som chodil po zubároch mm -hmm. a ja som, že pol roka čakal, do, presne pokiaľ som... Jano, ti spraví. Išiel som sa nechať vybuchať toto <laughs> všetko, hrozné bolesti. Ja som mal, pokiaľ sa mi nenarodil syn som mal vždy nejaké problémy so zubami. Potom, ak sa mi narodil, tak vlastne som sa dal úplne do poriadku. Prvýkrát v živote od, neviem, 14, odkedy som odišiel z domu. Tak som mal, že ani jeden kas. A potom som si dal ten blbý strojček a teraz sa hambím, lebo nejí zubarovi, lebo nenosím ten strojček. a, <laughs> A reálne proste, že môjim životným snom, hovoril som to aj tu v podcaste asi veľmi veľakrát už, je nechať si kompletne všetko vyglbať von. A dať si tam proste titaniovo, mramorové, stalianského proste žulo I don't give a flying fuck. S nálepkou, toto vás už nikdy nebude bolieť. No one gives a fuck. Nečistíš si to? Možno špinavé. Ale už ti to nezožerie, ti to žiadny papuch. Nič. Som no, zvedavý, či nájdeš takého človeka, čo ti toto spraví. všetky. Od... No, pre... hm. Keď, to neexistuje? Ako by som ti to vysvetlil. Tak Je nejak... ona mala Počka. celý predok urobený, krásny. Vysvetlím ti to tak ľudsky nejako, hej. No. Zober si že Jak napríklad, zober si napríklad, že veľa očných lekárov má okuliare, nemá laserovú operáciu. No to ja hovorím tiež. Zober si, že zubári nemajú brutálne krásne biele dokonalé zirkonové zuby. Najväčším problémom je aj mňa nemali operovať dvakrát, a nedal som sa. Najväčším problémom je, je aj dostať chirurga na stôl, lebo pre nás je to telo, a jeho integrita posvetná proste. Uh -huh. hej. A Čiže to vlastné tvoje je vždy teoreticky lepšie. Hej. Ale boli. O, o, otázne je, aké máš estetické nároky. Zdravý zub neboli, takže to si daj iba do poriadku. A takisto je zásadná vec, že ľudia si myslia, že keď si tam dáš akože nejaký implantát alebo nejaký titán, tak si myslia, že to je do smrti. Hej. Čiže ten implantát tam podľa mňa určite nebude, keď budeš mať 70 rokov, ale je, no, šanca, že, prečo, alebo niečo? je šanca, že nejaký tvoj zub tam ešte 70-ke bude. Hej. Uh -huh. Čiže to nie ako. že navždy. Podaj by bolo ale je tam milión faktorov, ktoré to môžu ovplyvniť tak, že, že nie. Proste, hej? Čiže o, skús pracovať s tými tvojimi zubkami, venuj im viacej pozornosti trošku, pomojkaj sa s nimi ráno, večer, aby ti slúžili čo najdlhšie. Spravil som veľký improvement, mám Sonicare... Mám akože... A umyvam, ja mám. Omyvam si zuby od týmto. Jana, ty vlastne ale nie si sám v mikrodente. Vás je tam už jak hadov. Ty vlastne zamestnáš strašne som, veľa som, ľudí. Som tam sám chlap. To je od... Ej, mám, ja neviem, ja strašne veľa. To už bude 20 vlastne. 20 uh, zamestnancov. A bude určite viacej. Ale chlapa sa nám nepodarilo nájsť. A má to, to svoje úskale ten ženský kolektív. Nesťažujem sa, je to, je to ozaj požehnanie od Boha, ale na jednej strane je to tak, že prídem si ako diabetik v obchode s cukríkmi, <laughs> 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 že môžeš iba oliznúť, <laughs> no. ale... Ale je to ako super, hej. No, len, práve, len strašne by som bol vďačný za nejakého kolegu, chlapa, tak ale... Ale pre To je, je to zážitok Tak prísť k tebe, ako <laughs> že to je tam. To verím, hej. No, a koľko ty máš vlastne kresiel, zubárok a koľko máš dentálnych hygieničiek a všetko to... Jo, tak teraz už Sfak? máme dve, no, teraz už máme dve hygieničky a dve kreslá a zubárov nás bude 5-6. Ja, ja som jediný chlap, jediný Slovák napríklad, Zubar. Máš Ukrajincov? Hej, hej. Ukraínky. No my sme hľadali akože dva roky, ale proste Zubary došli, nie sú. Takže A ja, roky to atestácie, Lebo viem, že napríklad ukrajinskí doktori majú problém. Preto Toto vždy musím nejako vysvetliť pre hejterov, ktorí už zapínajú kapslok, že prečo som nedal akože prácu slovenským lekárom. No nie sú. My sme dva roky hľadali, aj platové podmienky zaujímavé a tak všetko, vybavenie a neviem čo. No, nepodarilo sa dva roky. nepodarilo sa zaujímať niekoho, kto bude pracovať až tam? V sobote. To je tiež problém, Ti tiež akože, hey, to, je tiež, hey, to je tiež, tiež ľu, taký problém. Ľuďom no. z Bratislavy je ďaleko už dochádza do Pezinka napríklad. Vieš čo, chodia aj z Pezinka. Mal som no, ne, ja teraz len hovorím, že že mám Pezinka, aj, pezinka čo ponúka prácu a chalana v Bratislave, ktorý je extrémne vhodný na tú prácu a doslova povedal, že výborný fit, Akurát sa mi nechce dokázať, dochádzať. Do je, je, je. Aj, až do pezinka, je, keď chujú. ideš, ráno ideš opačným smerom Ech. ako všetci a večer nikto ti nezavádza na tejto trase. Ech. Už to je ďaleko. Ty budem. lenivý kokot. Ech. A pritom ten tréner, vieš, ako sa so celkom fit človek. On by to vedel ísť na On by to vedel, no. by to vedel Tak sme celkom veľký teraz. Aj tak nestíhame vôbec. Mm -hmm. Strašne veľký dopít, je dopyt. Ako... Je, to problém. Takže bude nás p 6 ako lekárov. Um, hej, rozšírili sme sa teraz nedávno. No. A ešte, vy ste strašne moderná klinika. Ja som akože dosť dlho nebol u zubára, hej, čiže ja mám stále tam všetku ten, tú šedivú ordináciu s tou bolesťou a krikom, hm. ale už keď som prišiel k tebe, tak tam 3D skenery a mikroskopy a lejzre a všetky tieto veci. Mne sa tý tý... páči tá vec, čo ti robí zub zatiaľ, čo tam sedíš. No, Malý valec ho freza. A ty pek ti no. urobí, urobí pup, pup. To je to s tým Windowsom, nie? To bola... Jo, pre... no, Ježiš, a no, to no, povedz, to je no, strašne no, dobrý príbeh. A ono ti to robí zub, no. zatiaľ, čo ty tam sedíš? Áno. A potom chlap robí... On ti ho 3 d On to A tak... iba pre mňa môj zub vlastný. Ja sa vždy tak teším. Ja mám. som prišiel a prvé, čo bol Jano mi strčil kameru do huby a tak som na telke pozeral, že tu máš toto napiť, tu máš toto napiť toto musíme to opraviť. To je na, toto, to, tá kamera je taká, že už sa nemôžeš sa hádať. Uh -huh. Vieš, lebo keď ti strčí len to sklidcho ho, a ideš, no, tu máte, tak ty čo ty, vieš, vlastne. A, a, ale aj, keď to ja. vidíš, na no, okay, fuj, ja som prasa. Keď to je, to je z jeho, čo so... Ja som tento týždeň nemal ani steak. Mada, fuck. Toto ja sa vždy hambím, že reálne, akokoľvek si umieš zuby brutálne a dojdeš mm -hmm. zubarovi. Furt ich zubar dočistí. tam. Hej. Aj presne, toto nenavidím. Ja dojdem potom so Sonicérom hodinu doma. Ale, ale, už reálne, že neviem vidieť, neviem, či ma na prechode, či môžem ísť, lebo už tá čiara je rovná pre mňa. A, a dojdeš tam a chlap, prvá večer. <laughs> Hodopit, <krávo>. Určite. <hý> hej, určite si asi medzizubnú kevku nepoužil, tak preto, no tak hej, a je to jasné. To sa preto bojím. Pretože <hý> tak... Um, Ona sa tam čo sme, čo, sme, vravili? Že... Že... máš najmodernejšiu kliniku na... Slovensku. Joj, to je veľmi odvážne tvrdenie, tak to by som to nepovedal. Sú, sú, sú ako teoreticky áno, ale sú na Slovensku aj pekné kliniky niektoré. A tie veci ako mikroskopy, skenery a tak sú vďaka Bohu už celkom, celkom bežné. Uh, ale my sme tam naselektovali také zariadenia, ktoré ozaj v tej kombinácii teoreticky nikde, nikde, nie sú a ten laser bol strašne super, lebo hľadali sme niečo, či existuje niečo vlastne okrem vrtania zubu ako vrtačkou a našli sme, že, lebo ja som si pamätal, lasery tie, pr tej prvej generácie boli pomalé, strašne dlho to trvalo a tak. A tieto moderné lasery sú už veľmi efektívne a tam je výhoda tá, že to neboli. Ne? Čiže nemusím ja dávať injekciu, proste oné, lebo nám zubárom bolesť strašne Ani badí. jednu injekciu nedá? Netreba, tak dávame, keď si dáme takú gumku na zuby, že kofer dáme sponku, tak sa dáva, ale keď robíme ako tam bežne... Poddám, tam nedal, to nedal, hey. slovo. Ale vieš, ako pícha? Ke, ke. normálne, že dik, dik, dik a už mal v ruke okay. laser a hovorím, že a ty no. má Všetko, že som ťa opichal. Ja mám rád. rád pícha, že ja mám rád, ja mám rád, rád, kámo, keď ešte že vyťahne ihlu, ja okamžite prvá cesta jazykom idem tam. A keď si cítim horké. Mm, á, dobre mi ja, na mňa, na mňa. ja som feťak. Ja reálne, ja musím cítiť. <laughs> Pre mňa najlepšie bolo, kebyže že donesie tú strekačku, dá mi kúsok na prst, a idem, za... Dobre, Dobre hožiš. Hožiš, hožiš. Máme aj taký strojček, ktorý tú ihlu akoby riadil a necítiš ani vpich. Hej, hej, dá sa to. Len to trošku dlhšie trvá, musíme mať na to viac času. To je, dá sa to urobiť si... aj bežne. Dá sa to aj bežne manuálne urobiť bez bolesti, že napríklad si dáš ľad na, na na, vatičku, na sliznicu a potom necítiš Jasnačka, ani, ani ten vpich v podstate, hej. Okay. Takže dá sa. Na no tie to môj sú... Zubar, mi nedáva ľad. Vidíš to? Rovno ma picha. Máš ale super ja som... Zubar. ja som to tak nemyslel. Dá, dá, sa to urobiť v podstate viac menej bez tá ja som prasa, a, keď ja ti, si počka, pýtam. a, keď sa ti, to podarí, tak je to krásny taký pocit, keď ten človek necíti akože ani ten vpich, či už použiješ to, to elektronické zariadenie, počíta hmm? počítačom riadenú tú anestezu a povie, Preboha, to, čo ste urobili, ja si necítim polku a, a Už ste ma pichol, že je to také pekné, že áno. Ja Tam... som zviera, ja si pýtam, vždy dve, tri to cheleny vedia. Ja, ja, ja vždy od, že, ja, že jedna vám musí stačiť. A ja som schopný, že klamať. On, že cítite toto, že hej, ano. strašne to cítim, daj mi ešte jedno. A, a, reálne, a minule však to viete. Minule sa niečo stalo a nejdem hovoriť, určite to nebola jeho chyba. Buď pichol, že vedla, alebo fakt proste som si, že nemal dávať ten počet, čo som si od neho vypýtal, že ináč proste urobím problém. A ne, odišiel mi na nejakých 9-10 dní, mi odišla polka jazyku a, a ucho. Hej, Mal som hej, normálne, je... že strčil som si prst do ucha a cítil som na tom prste že Čo som... no, mám v uchu? <laughs> ale to ucho bolo dan. Takto, to, je zvodová anestéza, čo sa dáva. Dole v sánke sa dajú zubky ľahšie umrtviť, lebo nám zuba strašne vadí bolesť, lebo nás to zdržuje proste a furca sa a neviem čo. Takže dole sa teda veľmi efektívne umrtviť, ale problém je umrtviť niekde niektoré horné zubky a tak. A napríklad je oveľa ľahšie umrtviť zub na vytrhnutie ako na vrtanie. Že ten zub, keby sa trhal, tak to neboli, ale keď sa vrta, tak to akože boli. Uh -huh. no a keď toto pravdepodobne, keď ti tak odišiel ten... Nervík, tak hrotom tej ihly sa štrajchol ten nerv a tá rekonvalescencia potom trvá pár dní, týždňov a tak. No, no. Nebude to no, kvôli že... tomu, že si tam mal veľa anestetika, Aha, no, ale sa no, ten nervik. To ale znamená, 9, 10. že trafil presne tam, kde mal, no. takže to je ako... Áno, ako sa... to bola strašná sranda. Ale keď sa chodil, vyberá zub múdrosti to... napríklad a štrajchne sa ten nervík počas operácie alebo nejakým nedopatrením, že sa to stane, tak máš do smrti tak strpnuté ako po tej anestéze. Uha, Čiže to vám celkom šťastie, lebo mne všetky tri zuby múdrosti vybrali na tej študentskej klinike. No tak, to sa nestáva pravidelne, veľmi zriedka, to ale niekedy... To je mesiačina, to normálne je... Rozbije no, o... ho... Potom cítiš, že vyberá toto pinzeto. Hej, mal si aj dlátko a tak? No dlátko, normálne dlátom. To je už trošku stredovek, nie? to. Dlátko má svoje podstatnenie určite, ale... Akože, Chápal som, že tak jediné, ale to bolo brutálne, že nič ma nebolo, ale cítil som každú šterbinu. Cítil som presne, na koľko kusov sa rozbil ten oný proste, všetko som to cítil. To som iba chcel uzavrieť, že ten... Laser je fakt úžasný. Áno. Dá sa na nakombinovať s tím, že dá sa to urobiť tak, že niečo urobíš vrtačkou, potom keď už to boli, tak prejdeš na ten laser, vieš to efektívne používať. A máme, ja mám na svojom laseri 4,6 milióna pulzov, čo je svetový, svetový rekord. Takže to je ako úžasné. Bežne sa urobí 600 tisíc, ono to počíta tie pulzy, 600-800 tisíc za rok a ja som za dva roky dal 4,5. Takže výrobca toho laseru, čo je uh -huh. ako firma v Slovensku, čo sú svetoví lídry na no, tieto ako aj iné lasery, ale robia aj tento najefektívne.

Tak oni sa ma pýtali čo s tým akože robím, lebo oni tam majú nejaký laser, proste, na ktorom učia ľudí z celého sveta, keď si to chcú ako kúpiť alebo kúpia a tam sa učia a ten nemá toľko pulzov. Takže že či ho chcem zničiť, alebo že ako je to možné, tak potom sa napojili cez WiFi na môj laser a skontrolovali si ten počet pulzov a že je to pravda, že a chceli vedieť, že čo s tým ako robím, tak musím ísť do Slovenska. No ako. Čak mu nuka ma tam. robot. tam na tom Lasery napríklad som si uvedomil, že tá technológia je už na takej úrovni. My sme potom s tým robili veľa estetických a kozmetických zákrokov. A vymeníš hlavu? Iba, vymeníš iba koncovku napríklad. Uh -huh a vieš o, robiť neskutočne veľa vecí, ale to by som pol hodinu tu iba rozprával o tom. Máme čas, môžeš. Tak o, tam to vlastne... Znamenka, jazvy. Áno, na Mne robil ne? tie, tu, tu, si mi ostraňoval takú tú bradavicu, takú takú tu roztiahlu. si je... povyrezával tie vlasy. Lebo te, to je, to úžasné, že tá koncovka laserová, väčšinou pracujeme v ňou v ústach, Aha. ale niekedy dávaš preč bradavicu späty a potom zase, čiže ale ona sa sterilizuje, nebo ide do autoklavu a tak. Ale, čelo, jedno telo. Vieš s tým robiť. A vyberal som alebo rôzne útvary z takých kurióznych miest, že to si nevieš, nevieš predstaviť, čo o, ako museli sme okenice zatvárať a tak, aby, aby, niekto nevidel cez okno, alebo musel som zamknúť dvere, aby niekto práve vtedy nevošiel, že recepčná a že a rôzne polohy na tom zubárskom kresle fakt mi nenapadlo, ako si vieš toho človeka vlastne napolohovať, keď z rôznej nejakej oblasti ideš niečo robiť. A bola aj... Bola investovať do takých tých kozových Ale bola aj také miesto, že bolo treba držať pre to, čo ukázal ten kamoš tej kožiarke na chate, čo si spomínal. A vravím sestre, že toto mi podrž. Ako ona, <laughs> že nie, toto nebudem držať. Ako odišla, tak si to držal akože kamoš sám. A bolo to super. A ja som tam niečo ako riešil. A bolo to také zaujímavé, tam som mal hlavu, lebo mám tie zväčšovacie také okolie, tak som pozeral. A on si urobil takú srandu zo so mňa. Ja som tam bol tak veľmi blízko, on bol tak roztiahnutý a tak pekne ma chytil akože rukou. <laughs> za <výzda. laughs> a ja som tak pozrel, čo robí, že? Úplne som sa cítil presne ako... Pozrel si mu do očí. Pri, aj, pri, výkone toho proste, toho aktu som sa si cítil. som stále strašne, som nenašiel penis. bol som strašný. Zmetený, <sňujem> Tak bolo to fajn, všetko dobre dopadlo. No a tam pri tom laseri som si uvedomil, že... Ale to... bolo len na vieš, Že už to začína smrdeť, kamarát. Hej. To, to by nenapadlo. <kým> Ale viem, no, tam som si uvedomil, že tá technológia je už na strašne vysokej úrovni, tak sme išli aj týmto smerom, že čo sa s tým dá robiť. Tak ja, sú tie, tie všetky lasery na chudnutie, na, tvára, takže tá technológia je neinvazívna a dajú sa s tým dosiahnuť parádne výsledky. Tak a... poďme teda na, la na, lasere, keď sme už načali. Vy, ste, vy otvárate kedy? Má apríl, maj, nie? V maji by ste chceli otvárať, takže úplne. Maj, jún. Naplno. Normálne Nové laserové super Laserový. V Rímavskej sobote, ešte raz ja len tam to poviem. Máme tam ako parádne zariadenia, vyvíjame tri nové protokoly na rôzne veci s tými ľuďmi zo Slovenska, čiže tým, že máme tak viacero zariadení, ktoré vieme kombinovať, takže vytvárame nové, nové protokoly. Toto, som o... toto by bola <coughs> napríklad moja prvá otázka úplne. No. Dobre, že ty máš, máš zubarský laser hej? A teraz si povieš, že idem kameratovi odstraniť bradavicu z Vajce. A oh. kebi to se nekto odsuhlasiti da možeš. A oh. Ten kamarát, myslíš ti? Či... Za prvé. <laughs> prvom rade. Ten by al, hey že... ask venu. Čo try sa týka konsenzuálneho na Bradavic, tak áno. Ale do toho sa ti musí miešať nejaká štátna komora lekárska, alebo niečo Nie, preboha. tak ty... ty to... nemôžeš len tak si povedať, že to, ide. Vybereš okay. to a dáš to na histológiu, hej. Čiže keď máš nejaké kožné duplikatúry neškodné, to proste odpálíš, ale tam treba byť extrémne opatrný. Takže jednak tomu predchádza nejaké vyšetrenie ako že kožiara, čo je trošku náročné, lebo tak nás v okrese sú dvaja kožiari, čakáš tam 3 hodiny. V, Bra v Bratislave mm, je to, je to, to problém, problém. V Bratislave ale... sa to na no, ide, že... A ty vlastne Or... tú časť, keď vybereš, tak sa pošla na histológiu. A tam ti verifikujú, čo to je, či je to vybraté celé a podobne. Čiže <coughs> musíš byť ako krytý určite. To, toto, to, že vlastne vymýšľať <coughs> nové postupy, alebo hovoriť, že teraz ideme robiť aj toto, aj toto, aj toto. Áno, to sa netýka vybrania podstate... Vieš? Okay, je v podstate akože aj taký byrokratický nie? dosť proces, nie? že musí ti to niekto, svaliť musíš to Tak opisať, my nejdeme robiť ako procedúry. výskum, lebo ja som si robil aj doktorát a tak a to je strašne náročné robiť tie štúdie. Štáty, teraz sa venujem ako klinike a my nepotrebujeme na tom robiť nejaký výskum a deklarovať to, že o, ne, ideme si urobiť nový protokol s výrobcom tých laserov a oni potom si ďalej to využijú na nejaké publikačné veci. Ale. Uh -huh. Alebo ten protokol, to sme vymysleli na zväčšenie vlastne, no, prirodzenia mužského. To je... Existuje? Ale to sa mi... To nebudeme asi rozoberať, ale je to také, že... Da, dá, na sa to, tiež? Nie, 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 nie. Dá sa to použiť aj na toto. A tam sme boli prví, kto to vlastne mal taký nápad. A tam si už... Zväčší s lazerom pišuláka? Z um, zväčšíš je také slovo. Určite to nebude 5 cm, hej. Ale dá sa tam dosiahnuť prírastok hmoty. A potom sme mali také praktické veci, že či ten, ten výkon robíš pri stoporenom penise, alebo nie. Ak ho treba robiť pri stoporenom penise, ako zaručíš polhodinu erekciu, keď ste tam dvaja chlapí, hej, napríklad. chemický, No tak, hej. Viega. A potom bolo náročné objektivizovať um, úspech tej procedúry. Čiže nevieš to odmerať, hej, z pochopiteľných dôvodov. Lebo... Vieš to odvážiť. Áno. Alebo je to príroda. Alebo hmoty, nech si tak, ne, že... to Nech si manželka povie, že cítim, hey, tam, necítim rozdiel. Tam už bolo tak, že už povedala, že nemáme už zväčšovať, že stop. Ako je možné, že s tým laserom, ktorým upravuješ zuby, vieš, pomaly odsať tuk, dať preč bradavice a aj zväčšiť penis, že v čom sa to vyšší? tam je dosť horšia. Ja keby som štátna komora lekárov, tak som, že what the fuck is this? To nám robotu! Nebudú mi to žrať. To zväčšenie je taká vec, že ja som mal primárne zadanie od známeho, ktorý je mladý, má 45-47 a má problém s vysokým tlakom, takže mu dali lieky na zníženie tlaku a odvtedy má ísť problémy tým, že má ten tlak nižší, tá dysfúcia je, je tam. Čiže ale... my sme chceli ten, tú perfúziu krvi, tam dolu akože zlepšiť a dosiahnuť novú angiogenezu, tvorbu ako cievok, aby to tam bolo lepšie. To bolo naše primárne zameranie. A tam mi potom napadlo, že keď ja tam mám také rôzne režimy na ten laser, na kolagénové vlákna, elastínové vlákna, tak, že keď ich viem nabudiť akože na tvári, keď dávam preč vrázky, lebo tamto sú úžasné výsledky s vrázkami, keď dávaš preč vrázky, tak vlastne nabudíš ten kolagén do extrémnych akože, rozmerov, tak dolu je strašne veľa kolagénu tiež, tak ono to vlastne funguje. Ale nebudem to rozeberať, je to zatiaľ tak vo vývoji, ale keď som to vravil tomu výrobcovi vo fotone, keď bol akože nám inštalovať tie lasery, tak som mu toto spomenul, ale iba tak, že ty počuj, nedalo by sa toto takto, takto a takto spraviť, ale že No vo fotoni o tom hovoria už asi pol roka akože tam u výrobcu, ale boja sa, že je tam, akože môžu spraviť, akože zhustnutie Ciež, že urobíš vazokonstrikciu veľmi, spali, zhustí sa krv tam on, a amputácia. A tie teleska nebudú mať potom a čo. A proste, to a ja som mu potom povedal, že ja som to už akože vyskúšal <rý> na, na dvoch. <rý> dvoch nebo... akože, takto? Na, oh, na dvoch akože ľuďoch. A je tam akože efekt, akože reálny aj My sme to riešili akože si na zvieratkách nerobia, pozor. He. Pýtali sme sa aj partnerek potom, že je tam zmena, není tam zmena? Ú, je tam zmena. A potom sme si robili takú srandu, že už, už tak interne, že keď, vieš, ako keď berú deti k zubárovi, nie, nie, ja nie, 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 že ťahajú, ťa ťa ťa, tak ťa zoberú nad, že náťa ťa bere na túto procedúru, nie, nie, ja nejdem, ale ideš, ale ideš. Ide, to skoro úplne naopak, akože... Žena pri dverách ťa drží. Nejdeš už 90. De krát. No, <ský> no, si minul dovolenko na dva roky dopredu pre boha živého. Deti sa ťa boja už. Tak, no je to také zaujímavé. Vieš s tým robiť veľa. Ale teda... Často tvojim limitom je iba tvoja fantázia. Ale teda sa... Tie všetky módy to sa líši len nejakou frekvenciou? Vlnovou dĺžkou a frekvenciou. Ja mám hlasov s dvoma kryštálmi. Tam sú reálne dva kryštály. Aké? Čoho? Zirkonium. O, nie, to ja je mám, jeden je erbiový a druhý je neodímový laser. Máš erbiový a neodímový. A tam sú také kryštály. A to je pecka, lebo jeden mi tam museli opraviť takú rod tyčku. A tá... to ti menili, keď som bol u teba. Áno, akurát sme a jedli. stála 5000 eur. taká malá tyčka iba. A stále ja stále to... menej ako tvoj platník, ale to mi <laughs> Oni, a to mi dali proste ešte zľavu nejakú dvojku, lebo im bolo strašne ľúto, že po roku sa to stalo, uh -huh. že, i, že ten servis... Ak... Ale on mal nabehané, vieš, takže... Hej, že... Ježiš, že... museli sme meniť prevodovku, ale ste nabehali 500 tisíc to... kilometrov do piče, vieš, za rok. To bolo... To, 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 fakt, žasol som veľmi proste. No ako je to možné, že to ten, ten, ten laser vlastne dokáže robiť tak veľa rôznych... Uh -huh. Ja napríklad idem, že teraz, hej, tento víkend, uh, ozvečený penisu som nevedel, takže možno sa ešte porozprávame, <laughs> to. ale mne bude stať, keď zmenšíte všetko to, čo je okolo, ten penisu si vystupí kamaj. To, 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 ja nejaká pečo, kombinácia týchto dvoch, reálne, že sa mi otvorilo, sa mi voľno. som <laughs> zrazu <laughs> zistil v diári, že nejdem do bankoku, že toto si poriešem <laughs> Čiže ja idem na liposukciu... Volá sa to Fo- Fotolipolíza. Fotolipolíza, to znamená, že to neinvazívny zákrok. Ale ja som nevysvetlil ešte jemu vlastne, ne, ne, že presne, ako to takto. funguje. Pomeľ, keď... Toto je dôležitá otázka, no, lebo nechápeme, ako Idem to si chlopi, Zdý, čiže, tak funguje. Odstrániť chlopy, Čiže, keď tak. si teoreticky <laughs> predstavíš, že ako dobošovú tortu poznáš, tie dobošové rôzy, tak ty tým laserom nastavením tej vlnovej dĺžky si vieš vybrať, ktorú piškotu a ktorý, ktorú tú čokoládku chceš trafiť. Čiže preto ty vieš, že odpáliť proste Bez porušenia toho predtým. Ale zároveň vieš, že takže v podkoží a vôbec nevidno efekt na koži napríklad, alebo vieš to podkože stimulovať, aby sa nejaký efekt prejavil. A od, odkiaľ si máš tie štúdie, že ktoré, čo reaguje na akú vlnovú dĺžku? Ale to, ten, to, máš ten laser, on je už tak nastavený. Čiže tam ja máš lebo, ty čuk, čuk, ty si tam máš nové, nové ja, ja, už to mám vy. tak, že ja si už sám nastavím vlnovú dĺžku, okay, aj okay. počet pulzov, džaulov, všetkého, lebo na začiatku som používal tie predné. Teraz už viem úplne sám si okay. to celé nastaviť, že koľko hercov a tak, je, to je 5. bude chodiť prednášať o tom laseri. Normálne, to je to magic pre mňa. Má nabehané 4,5 hey, milióna klikov. Oni to museli... Celý svet nemá toľko. Tá firma to musela tiež vykoumať, že máme tento laser. No to je dlhodobý čo. Pomená to. Ferry, no lebo ty, ruchodaj. keď aj vyberáš to znamienko alebo nejakú bradavicu, tak ty ju vieš vyrezať akože skalpelom alebo laserom, ale princíp je taký istý, lenže pri tom laser je výhoda, že je to veľmi keď sa jedná otvar a na tvari máš niečo vybrať, tak tam redukuješ ten, tie následky, nejaké jazvy a tak, ano. na čo najmenej už na začiatku a tam má ten laser strašnú, strašnú výhodu, že ty vieš vlastne to urobiť veľmi efektívne. A keď je to na hlave potom... vyberali one? vzorku, také, lebo niečo kožné stranda panda, tiež ste mysleli, že mám nádor na hlave. Vybrali mi to skalpelom, odtedy tam mám 2x2 cm kockovú dieru. Ja mám kocku tu. Víc. Presne. Áno. Presne. Som si robil rafter na ruke s laserom. Doslova to, čo presne, čo, čo mi vyrezala skalpelom, uh -huh tak mi tam zarastlo a keď vytiahneš kachličku napríklad jedna z najťažších vecí v tej laserovej medicíne je korekcia jaziev lebo vieme korigovať korigovať strie napríklad že nám alebo rôzne prosté veci ale korekcia Berek si tiež, ale korekcia jaziev je extrémne náročná my to voláme tak, že Svätý kráľ laserovej estetickej medicíny, ale momentálne vieme urobiť jazvu tak o 70-80%, ju zlepšiť ten vizuálne. Veľmi... Rôzne jazvy na tvári, ja sa machr... dajú spraviť frakčným laserom napríklad. A to tiež teraz je jeden z tých nových protokolov, ktoré... ktoré ale jaziev... to sme sa teda posunuli, lebo ja si pamätám, keď som mal nejakých 9-10, tak som si bol chodiť bradavicu riešiť, ale to mi zmrazovali a tak to bolelo. Áno to je krioterapia. Ja, ja po troch som prestal chodiť. Radšej som bol z toho, že to mal Tak, hej, no. hovorili, že to je bezbolestné? Jedným sedením sa to dá nalosť. Ja som vyberal také bradavice ako Mne dvojerová minca. na nohe. Ako dvojerová minca proste na nohe. Úplne nový svet. Proste to tu... dá sa že pôjdeš k ti porobí zuby a teraz že nám ostala pol hodina. a už som mi začal vrtať v hlave, že čo ti vyberieme, vieš, lebo laser na štartovaný. Ja by som okamžite... Nie, nie, ja vyberiem, ja Tu máš fajca. Zväčšiť, zväčšiť, zväčšiť. Big ja, že kamo, bol si tu už trikrát tento týždeň. Že je to jedno? Hm. chcem, chcem telo do plaviek. Takže tu jazvu ti vieme skorigovať. Lebo včera, Takže netreba, včera, včera som bol v práci. Teraz ne, tu tam už vlasy doslova do konca môjho života ma skriplili tým, že vlastne ne, ne, nechcem, neviem, že či to vidno. Mám proste našajbu túto veľkú vec a, a, podľa mňa sa to aj že rozrastá normálne, ako keby, že od toho, jak to robili, tak nejako tie vlasy sú, že, až, tak my nemusíme rastať. To... to. je zálož, to lebo jeden ďalší protokol, ktorý sa vyvíja je hair restart keď vlastne človek má rôzne ochorenia straty hlasov, napríklad alopéciu jo. areátu, akože lokálnu alebo celkovú alopéciu. Takže tam no, si predstav, že máš 30 rokov, si pohľadná žena a príde že všetky vlasy proste na hlave. Potom a... si niekto urobí z teba vtip a, a, nedá... a tvoj manžel musí dať facku Ježiže. na Oscaru. Ježiš, a... yes, a... to celé toto. Oj. A nedá sa s tým nič vlastne robiť. Takže ten protokol zahrňa to, že my zoberieme vlastne krv, odseparujeme z nej také pluripotentné bunky. Tie sa potom aplikujú jednak na tú kožu a potom laserom stimuluješ tie vlasové folikuly a iné riešenie není, čiže dá sa to takto skúsiť. No a to napríklad, je no, to, to, doslova, prepáč, je neliečiteľná choroba, poviem to odporenie tak, je, je to je. je. Ja som bol, riešil som veci, povedali, máte asi alopeciu, čo to je, a doslova doktorky slova, doteraz to pamätám, asi niečo antiimun, a a, no, a, so, an, anti -imun, a, a, išiel som domov. S hey, tým, že to, asi také. niečo autoimunitné, ani sa nejdeme to chytať. Uh -huh. Hej, s tým je ťažko niečo tam. robiť, ale toto no. je jediná, jediná no vec, dobre, ktorá ale, na existuje. Ale tie folikuly tam, aby ich ten laser mohol nejak stimulovať, tam musíš dostať, keď tam nie je sú. sú tam zvýšky, alebo proste na to protokol, tam aj, aj to takú tam koncovku, aj, koncovku práve vyvíjajú na to. Čiže lebo tam nejaké tom, ostali, tie chceš ako... V tom násimu, Turecku, čo bol chalán však, lebo to on je youtuber, on ale toho, to tam robí aj videá, oni mu zobrali od niekiaľ inakiaľ, Vlasy a dali mu, je, že myslím, že mu zobali proste odtiaľto a dali mu to tam, kade, kade, kde, mu, kde mu chýbalo. A to potom by si vedel proste ako, že nejak stimulovať. Ale keď tam nie sú, keď si holoklaví. Dá sa to aj takto, ale uh, to je nadlho. To je, ten efekt ty neuvidíš ani o pol roka. Vieš. Okay. Je a te... ešte sa chcem jedno spýtať. No. Keď ty vieš vlastne toto všetko robiť, koľko toho človek znesie na jednom sedení? U, jedna vec je, koľko toho znesie človek a koľko toho znesú ženy kamo. To, to by si neveril, čo tie, čo, <súše> čo, čo tie ženy To by si neveril, že tie ženy vydržia, to, to by si neveril. Ale, ty mu proste fakt mu môžeš v rámci jedného dňa jednému človeku proste zväčšiť vtáka, odsať tu, dať vlasy. <tým> Ten to je pravda. Zobrať chlopy z chrta. Ne, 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 ale kalani, toto je strašné, toto je strašné brutálne, že ráme. Tak keď reálne, si v solárku, z každej strany nejaký laser, vieš. U nás, laser, u nás vieš? keď doslova my chlapi, že povie, že ideme niečo riešiť, Aau, mám jednu jedinú vec. Bude to boliť? <tým> Zväčšiš mi čuráka, alebo nie. To je jediná vec. Babi? Majú 9 vecí len na ksichte. Ale na ksichte, hej, hej. Len na ksichte, ktoré sú, že s týmto nie som spokojná na 20%. Koľko je to líco. Máš líco. Môžeme sa dohodnúť, že máš na boku tváre líco. Je to, je to ozaj... Mm... A to do detaľu, tými, to tými, vieš, že, mám, tu mám 4 vrázky. Lebo keď 7? robíme taký veľký fračný že resurfacing, zmenu ako tvare, tak ja keď skončím s tou procedúrou, ja som od kože. Musím si takto zo seba zošúchať cudzú kožu. <laughs> Čiže niekedy sú to náročné veci. A napríklad včera ráno som robil, mal som pána, ktorý mal ale brutálne jazvy po akne. Hmm. A ono spoločensky mu to veľmi vadí, lebo bolo to katastrofálne. Tak tam, keď to vieme korigovať o 80-90 wow. tak to je super. To sa nedá chirurgicky, ty nevieš, tie jazvičky vyrezať, keď ich je, keď vyzerá ako grahamový rožok. No a necháš viac jaziev ešte potom. O, teoreticky áno, takže tu o, pracujeme s týmto, no teraz. Tá, to je brutálne, 80 90, 90 No to tým ľuďom strašne zlepší kvalitu života proste, no. lebo... Ale teda fyzický človek môže a to to osvecovať kade tady, Ono to hej? ako dosť boli, Niektoré tie procedúry veľmi bolia. Okay. A izrove? muži, áno, a muži ako nebolia, dá sa to umrtviť, máš na to kremík, ale není to ako niektoré tie, tie, brutálne nastavenia, a keď chceš veľký nejaký výsledok a efekt, hmm. tak je to ako nepríjemné. A muži nevydržia že 10% z toho uh -huh. čo tie ženy, že to je. Fakt vydržíme menej. Pre, Pre krásu, tie ženy sú. Ale o tom, ja nechcem viacej, vôbec, ja, ne, ja, ja v podstate nechcem ani kvôli kráse, ja nechcem kvôli ničomu. B trpieť? Trpieť, kvôli ne. ničomu. Ja nechcem trpieť tak. už dopredu. Není to ako trpenie, ale tie, tie, ozaj tie náročné veci sú ako nepríjemné, ale dá sa to ako zlo. Moje tuky neboli však? Nie, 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 tuk, tuk. Ani, ani chlopy z chrbta nebudú bolieť? To je také... Uh... <laughs> Yes! Bude to také nepríjemné. Ale zase, bolesť kamaráta je veľmi fajný. ale moja otázka teraz smerovala na to, že je tam len psychický limit, že není fyzikálny limit toho osvetľovania. Takto, robili sme už aj najväčšie nastavenie, aké je na tvári, a v pohode to žena ako zvládla, dá sa. A ja som si skúšal raster na ruke, tuto, lebo raster je taká kocočka, čo ti lasy urobí, že a urobiť takú kocku. A hej, Ešte ako bolelo to. Hej, ako, lebo niekedy, keď to je taká pecka, že keď uh, vravím, vieš, pacient je akože tam a idem robiť buď niečo kozme, akože, kozmetické, ale s tým môjim zubárským laserom. A teraz ja si to vždy na ruke skúšam, že nebojte sa, nebude to boleť oné a skúsim si iba nastaviť a iba urobím, že pu a tak mi trhne ruk, to čo bolo, pán doktor, vás to bolelo? Nie, ja som sa iba zlákol. A, proste ja už uberám, hej, čiže o, na ruke si to o, často skúšame, takže mám túto, hej, raz teda. hej, ale niečo si sa pýtal, že, no, robili sme tu štie... znesie. Koľko, že, hej, znesie, že fakt, hej. Či môžeš byť 8 hodín na tých laserových procedúrach za deň, že? Na niektorých, áno. Keď sa ano. dojebem do Rimavskej soboty, <laughs> koľko zo mňa viete spraviť super <laughs> Tak tým, tým laserom na chudnutie vieme spraviť 8 centí v páse. Ale to sú 4 procedúry, nie? O 4, hej. Ale, ale to tam budem teraz každý víkend. Môžeš, áno, hej, hej, dá sa. A potom máme laser napríklad na posilovanie svalovej hmoty. Čiže moja moja žena bola raz na jednom a urobili sa jej kocky na bruchu, tak sme povedali už nechodia, nechcem dozerať, čo čo, čo čo sa nedá spraviť laserom, mi povedz. No, tak veľa vecí, len v podstate no, ale veľa Robia sa, dá. sa oči, robia sa tetovania, chopy, brada. Tetovanie ale... napríklad je krásna vec dávať preč laserom. Sa to volá Q switch laser, a on zmení za 10 na -14. sekundy puls že otap používa dve vlnové dĺžky a to tetovanie dáš takmer bez jazvy preč. Naj, najhoršie ide tyrkysová farba, tá sa najťažšie odstraňuje, ale inak sa to dá veľmi krásne za jedno sedenie, lebo tam, keď máš vytetované meno, ja neviem, bývalej, tak... Určite je, Tvoja terajšia, je, no. je... Máš dve možnosti, buď si nájdeš ženu s takým istým menom, no, to... alebo si to dáš nejako preč. Ešte je jedna možnosť, že dáš si tam napríklad, že nikdy viac, hej, preto menom. Ale... Áno, ale tým laserom je to úžasná vec, lebo normálne sa to robí magnetom, rozbiješ vlastne to farbivo a magnetom sa to vyťahuje to von cez kožu a to strašne bolí. Lebo my sme tu mali Strica, ktorý toto robí, aj, aj, to je to... Hey, Ink je a, on hovoril, že proste chodia k nemu občas ľudia, ktorým to strašne dojazvili niekde a povedali im, že, no, že toto sa robí proste, je to dojazvené a že máme ešte laser, ktorý to opraví. Uh. Ako to by sa nemalo až tak veľmi jazviť, ale treba vedieť, ako. Ja, ja neviem, určite to vedeli robiť, keď to laser mali, nevieš, aké to tetovanie predtým vyzeralo a tak ťažko je komentovať, prečo to bolo dojazvené, takže ja nebudem dehonestovať prácu niekoho iného, ale dá sa to urobiť veľmi pomaly, postupne tak, že aby ten efekt bol takmer perfektný. A ešte jedna otázka na to tetovanie, aj také, čo si robia ľudia, že blackout? Čo si, že úplne, že dočierane celú roku? To si, tak... Oh... Je to výzva. Dá sa to. Ty potom, keď máš viac laserov, tak robíš takzvaný pred drilling toho tetovania, že ho vyšajbeš erbiovým laserom, ako urobíš také návrty do tej kože, aby sa potom ľahšie odstraňovalo to tetovanie. No, je to výzva. Blackout by som skúsil. Hej. To by mohlo byť naopak. Že najskôr si dáš celú ruku bled, ne? na čierno, Aha. A potom si necháš lézrom vytrtovať biele ornamenty Áno, nazpäť. Hej, hej, to je dobrý nápis. Aha, dáš si akože vykravírovať. No, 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 Rozumiem. Tak sme naspäť. Ja som si dal mikinu, lebo mi bola zima <laughs> trošku. Poď tak, poď tak, no, Ale že to tu teplá, aj had sa prebral. Počas, Počas prestávky než... sme urobili už aj nejaké konzultácie. <laughs> <laughs> no, a teraz si poďme povedať napríklad takú vec, že hej, že ja chcem teda akože schudnúť, hej, čiže 8 cm, 4 sedenia. No takto v prvom rade treba zmeniť životosprávu, zdravo sa stravovať, <laughs> chodiť, behať, hej, a tú ľahšiu cestu hľadať až neskôr. Čiže toto ti musím vždy každému povedať, že to je tá primárna cesta. Mm -hmm. A ty zapýtaš na tú druhú jednoduchšiu, hej? Áno. Mm -hmm. Čiže zapnete lazer. No. Budete na mňa svietiť 3 hodiny. To toľko nie. Nie? Uh -uh. to uh -huh. Myslím si, že nie. To na tom chudnutí to hodinu a pol. Potom ten laser na svaly. Aha, počkaj, lebo my ideme, ideme dv, vlastne dva lasery. Jeden mi rozbije tukové bunky, no. ktoré ja potom aj vyčúram, aj ak som aj dobre tri. pochopil. Áno, vy, vy, vyľúčíš ich obličkami. Hej. Dobre. A potom mi dáte ten laser, čo mi bude stimulovať svaly, aby som bol boha jak Áno, tam sa aj palia kalórie. My vlastne vieme odstrániť 75%, 70% podkožného tuku, ale netýka sa to vystralného tuku, toho vnútorného. Mm -hmm. Tak keď sa tá liežba kombinuje, čiže my ti to vieme odstraniť tým laserom elektrodami, takými špeciálnymi potom, ktoré tiež rozpúšťajú ten o, tuk a potom sa to podporuje tým laserom na posilovanie svalovej hmoty, lebo jednak sa aj palia kalória tak, čiže ten efekt by mal byť ako, ako fajn. Mm -hmm. Dobre, a teraz ak som správne pochopil, môžem to absolvovať raz do roka tam ide o to, že ten tuk ty vymočíš obličkami a pre obličky je to ako zahul, keď je mm -hmm. veľa tuku proste. Čiže musí mať v poriadku obličky. To, to, to áno to a tak obličí. postupne sa to ako robí. Neuro, neurobi sa to tak, že 3 hodiny, lebo to tie obličky by boli plné tuku a možno by si cíkal maslo. Čiže ľudia čo to predstavať? Predstav si tú predstav si tú chuť. <súdňujem> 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 <súdňuj že donesieš tam te- teliatko, necháš mu rozbiť tuk strašne veľa, počkáš pokiaľ to všetko prečúra cez tie obličky a vtedy ich urobíš. Áno, to je nový ladvý. Také foagr... Nová gastronomia. Ladvinky, gastro, lomeno foagrá trošičku. Že tam bude to... To je gastrolaserový protokol. Hey, hey, <laughs> ale čiže či, či, ľudia napríklad, čo trpia nejakými obličkami, alebo majú iba jedny, alebo chodia na dialýzu. Máme aj dva? diagnostické prístroje, musíme my... Ako, ne, ne, nemôžeme... Je to medicína, hej, takže tam určite sa takýmto chybám vyvarujeme akýmkoľvek aj, vyšetrením. A znamienka napríklad, najprv by mal ísť človek na kožnú... Tak ono ale ono je to istý? tak, že teraz v praxi ja ti poviem, že máš pocit, že nejaké znamienko není pekné, alebo má ísť von. Odsedíš si u kožného, alebo ako ja ich mám rád, ja mám v rodine kožiarku tiež, ale tam sa dlho čaká, tak je ich málo a ona sa na to pozrie dermatoskopom a povie, že áno, musí ísť von. To je celé. A ty musíš niekoho najsť to ti akože vybere. No lebo toto to sa presne stalo mne. Toto sa presne pýtam, lebo najprv musíš ísť proste k normálnej obvodovej, aby ťa vypísala na kožnu, potom môžeš to... ísť po každej, ale môžeš ísť, von, môžeš tak, ísť normálne. To... Nemusíš ísť cez úradníka? Okay. No, ja, <laughs> ja som šiel ku kožnej cez tvoju ženu. Tvoja žena dávala niekde na Instagram, hm. že tuto v tejto súkromnej klinike, teraz dermatoskopom čekujú znamienka, hm. viete sa objednať, v podstate do 24 hodín, stojí to 10 eur. Ahoj. Tak, influencer. sa ja objednal, neviem. bol som tam, pozrela mi to, povedala, že to jedno musí ísť. Dala mi papier, že sa Ja, ja, ja ti to, ja to vyberiem, to bude trvať reálne 3 minúty, tak si pamätáš, že sme pozerali 3 minúty max a netreba to ani umrtvať, lebo ten laser, keď ty ty ním režeš tú kožu, tak on vlastne pálí tie nervové zakončenia rýchlejšie ako vyšľú impuls, ako ako, impuls bolesti vlastne do mozgu, tak... Čiže toto je princíp tej bezbolesnosti, um, že ty si rýchlejší nie, nie, ako, ako neu, ne, neurónový spoj? Neboli to v porovnaní s vrtačkou zubnou, to boli o 90% menej, uh -huh. ale sú aj nepríjemné momenty, len keď už ten pacient napríklad mi povie, že ale troš, akože ma to boli, tak vezmem vrtačku, vrtnem no, tak vrátime sa naspäť k laseru. A není to až také zlé, však, hej, ako, že treba to tak aj nakombinovať. Ale... Daj mi tú štvrtú inekciu, proste. Ja nepotrebujem počuť teraz chvíľu. Nebolo by to aj, keď odrezávaš tú, kožu, tak veľmi jemné nastavenie, keď dáš, tak vieme mu to tak zažitkovo spraviť, že to napríklad neumrtie. Ale že to neumrtie. povozíme ťa na kresle hore dole, jak A Silmiček, Sú nejaké znamienka, ktoré nemôžeš vybrať? Ako? Červené. Tak vybrať znamená, že ty ho vybereš s bezpečnostným lemom v dostatočnej hĺbke a pošleš to na patológiu. A ak ti patológ napíše, že extirpované in toto, to znamená, že celé tak je to safe. Ak ti napíše, že na báze rezu prítomné zvyšky melanocitového čipu, tak to je to... Ty prostý môžeš hoci čo nechať tam zvyšok. No áno, hej, a to patológ vlastne odkontroluje. Ale napríklad tým, k tým znamienkam je brutálna vec, že ja mám dermatoskop, jeden z najlepších, aké proste sa dali kúpiť, to je taká vec, čo že akože na znamienky. To je hej. taká lupa malá. Ja <laughs> tak ale nemám malá, tak... atest tak... samozrejme z kože alebo tak, ja si len pozriem cievnú kresbu, ako asi zasahuje, zväčšuje 10 krát. Ale potom existuje taký ten už máme objednaný, tuším, neviem, kedy príde, Skener na znamienka. Lebo ľudia sú dosť onkofobní, hej. A uh -huh. ten skéner proste je tak, že ty sa vyzlečeš, necháš si trenky, alebo ak máš aj tam znamienka tak oné, naskenuje ti celú plochu tela a každé znamienko si zväčší 150 krát. Každé jedno. Keď prídeš na ten skener o pol roka alebo o týždeň, ale to je úplne jedno, urobí to to isté a tie znamienka v momente porovná. porovná. Či je zmena dynamiky, zmena farby a vyhodnotí ti kritické znamienka. A máš tam telku, veľkú, ako doma proste celko, plošnú, a tam máš všetky tie znamienka v malých fotočkách. Ťukneš na ňo, zväčší sa ti, ty sa veš takto ako na mobila zväčšiť, zmenšiť. To kožiar nemá proste absolútne žiadnu šancu. Hm, Man, vyhodnotí roko, to... ti každé jedno jediné znamienko so 150 násobným zväčšením. A tam je veľká pecka ó, tá efektivita, trvá to 10 minút a je to úplne, že... Ó, a teda ty, keď nie si kožiar, gener... si chirurg a zubár, tak nepotrebuješ mať nejakého garanta na kliniku? Ako na vybratie čoho? Ja viem, ale len sa pýtam, že či tak ti to toho to štátne... keď státnie... ja vyberiem nejaké znamienko, ja neviem, z rúčky, z tváričky, tak ja ho vždy pošlem na histológiu, mm -hmm. hej? Ako... Ona. tam je výhoda tá, že keď to robím laserom, tá jazva je miliónkrát menšia. Ja som sa len bytla, lebo, lebo robíš miliardu vecí a že či... Na štát... každú nepotrebuješ odborníka ne, vlastne, vieš, že... Ako, tak na tie lasery tam není potrebné, aby to robil lekár. S niektorými čo mám, ten dynamis od fotony, tam vieš pokaziť, tam vieš urobiť brutálne prúsery, ale to ho, iba ja s tým väčšinou robím také vážnejšie veci, také tie jemné, tu vrázka, tu okolo, či niečo to ho, robí zaškolený ako personál. Ale kožiarku na kliniku určite budeme mať. Hej. Ale im sa, že nebude Slovenka. Lebo nie sú proste, nedá sa to poriešiť. Ale tí ľudia majú potom aj lepší pocit, že tam je akože kožiara tak. Lebo Botox napríklad, lebo ja som partnerovi, čo máme spolu kliniku a otvárali sme túto laserovú, My sme sa dohodli ja som trval na tom, že nebudeme používať Botox ani žiadne výplňové materiály, lebo jednak je to out. A jednak proste chceme pracovať s tým, čo je telu vlastné a my vlastne stimulujeme tie tkanivá k nejakej regenerácii. A takisto my chceme, aby tie ženy starli s odťou. Čiže nejaké také, že ti napnú pleť 70 Botoxom, to je dosť neprirodzené, týmto smerom nechceme. Ale úžasné je to, že napríklad... Miško sa si chodí na každý rok, botox ale, pazuchy, aby sa nepotil. Aby vieme aj hyperhydrozov. A potom... A potom, <laughs> a potom, hey, a potom hey. ja som <laughs> žen... Ja budem ako Iron Man. <laughs> nad... Ja, láser. som rozmýšľal nad tým, že vždy to... Ale musí to niekde to telo vypotiť. Čo znamená, že viacej sa potiš na ryti, alebo taško, taško, na čele možno vybehne 20 oných chrupaj. Hm. Niekde si to telo musí vykompenzovať to, že nevie vypustiť cez normálny, prirodzený svoj systém tie veci. Neexistuje, že ty mu botoxom zapcháš špazuchy a myšo ubehne 30 kilometrov a nebude mať... Ne, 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 ne. Niekde sa to proste tu, ale musí to niekde vyrašiť pre Boha. Veď ako... Teoreticky áno, ale tá hyperhydroza bude objektivizovaná, že ozaj je tam nadmerné potenie a niekto o, vtedy to má akože význam, ale niekto tu rieši z tých estetických dôvodov, že z sa spotí a má akože o, proste tie kruhy... Ja by som to nechal tiež? Potné na tričku. No nie, nejde o to nejde o kruhy potné na tričku. Vonku ide o to, že točíš v telke Dáš si košelu a aj. reálne tam, ako si na svetlách, aj toto všetko máš 10 minút. Oh, a reálne aj. okamžite dojde skriptka a menia ti vložky. My používame uh -huh. v telke normálne, že vložky, ktoré tuto si dáš a nalepíš to. to som a keď, nevedel. keď ju prepotiš, tak normálne <laughs> hey. príde pani, rozopne ťa, urobíš chšt urobiť také fakt, jak ženské vložky. Mm. Stiahne pásik, nalepí ďalšiu. A je to mm -hmm. od, od, hrozné, režisér nechce, aby sa vyrušovalo, čo znamená, že reálne ty doslova každý jeden televízny projekt, čo som točil v štúdiu na svetla, kde teplo ako pičo, Môr, lebo tým, tam všetko húčí, no? všetko toto, Kamer. tak reálne proste to je, plne chápem každého jedného z týchto pánov, ktorým sa nechce hastliť a tu sa proste najbližší pol rok Nepočiť pod pozuchom. Pol roka, tá. rok. Neodýmovým laserom sa to, sa to robí. Tam je zaujímavé to, že keď ja raz, raz som robil niečo na tvári a začal som, už som bol tak v tretine tváre a pani, ja som sa tak, ona mi potom povedala, že ale ja som bola na botoxe pred 4 mesiacmi a ja, že wow, to nevadí, tým laserom sme to vlastne zrušili, okamžite zrušíš botox tým laserom, mm. vieš, že vlastne ó, sú to zbytočne vyhodené peniaze, keď predtým ide žena na laser, teda na botox a potom príde na laser, tak ty zrušíš ten ó, botox vlastne. Moja na laser. pani s kamarátkami teraz robia, prvú vec, čo robia, reálne sa stretnú, a na, na žurke a robia si, no, mala by možno, už, možno už nastal ten čas, no, aj tu, to, je to, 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 čo robia, <laughs> seriózne, vážne. Hey, hey, 34, to... zlomilo sa to. No dobrá, teraz moja standardná otázka. Ceny. Čo to bude stať takého človeka, Napríklad moja, tieto nevlážili nevoláš Foto lipo. Lebo to nie, lebo je to fotolipoza, lebo to lipo. Foto lebo to vlastne odbúravaš. ako Áno, je to neinvazívny zákrok. Lebo ja čo som pozeral, tak normálna liposukcia, tak to je fakt, že odsajú tuk z brucha. A to vyzerá operácia. Ale to vyzerá hrozne. sa nej. Zotavuješ, ale že fakt, že zotavuješ. Dajte na si, že liposukcia, že záber, to je stv. to na YouTube, sú normálne zábery z toho, ako sa to robí. Toto. Oni ti urobia dieru, tam ti strčia normálne Dysona a iba počuješ, a keď som počul ten zvuk, iba že kryštanie. To je také isté, ako keď som si pozrel minulé operáciu, presne menenie bedrového klovu je s tým kladivom. Pri tam som, bol raz. Som Jež to, nemusíš to, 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 Vieš čo to vidieť, peč. ešte vidíš, vidíš operáciu, vidíš meso, vidíš nohu, je to v podstate to isté, ako keď máš uh, v detskej knižke kostričku na polku s ano, tými vecami. Ano, ano. Ale ten zvuk, proste, niečo to je... Ja v živote som nepočul zvuk podľa mňa, že zlomenej kosti, ale niečo v tebe primálne je vzadu v hlave a ty to počuješ, že to je ono, viem čo to je a je mi strašne zle z toho zvuku. I počul som ho prvýkrát v živote, ale viem, že toto nie je, vôb, je to zle. To nie, je, nie dobrý zvuk. Niečo tu máš nastavené. No, no, no. To som nevydržal vôbec sledovať. A tá liposukcia je hrozná. No, tu, chodí jak taký alien ten kábel. Pod... A toto, čo mi vidíte robiť, je vlastne neinvazívny zákrok, ja potom sadnem do auta a pôjdem k rodičom áno, na veľkú hej. noc. Cete, áno, hej. A tá, neviem, tie, tie, ceny, čo si sa pýtal, tak jak som vám spomínal cez prestávku, že keď máš ten laser na posilovanie, a ja len si typne lebo cenotvorbu ešte stále ako riešime, a keď tá procedúra ťa vyjde tie sedenia, ja neviem, 1000 1500 euro, tak taká permanentka do posilky na celý rok a tá strava a všetko ťa vyjdú teoreticky viacej. A možno to budeme robiť do takých balíčkov, že vlastne mesačný nejaký poplatok prídi a rob si, čo chceš, ako s akým laserom, čo chceš a tak, že... Aha, toto, <lávanie> aby... si laser na mesiac. Vlastne a... že, o, tak nejako to vymyslíme ale hej, ceník bude, pracuje sa na tom nejako to naceňujeme ale... a teda otvárate v máji, taký je plán? to je ešte úplne Maj, jún, hej. teraz to stávajú, no, lebo konečne prišiel Lejzre hej. tak ja o tom rok rozprávam pretože kurva neboli Lejzre a, Zaj, a spravíme tak epizodu, že nech to vyjde pekné predtým ako budete mať otváračku a všetko toto nech ľudia vedia, ne? neviem, o, ja si myslím, že tam ten dopyt bude aj bez o, je to milá snaha, ďakujeme za pomoc. Ale, ale nestihame už teraz to, čo je, to robíme a to, to bude v poriadku. Uh, Dobre, a voláte sa ako teda, alebo ako vás ľudia nájdú, keď vás budú chcieť nájsť? Tak mikroden a tam si kliknú potom na iskin. Takže mikroden stále platí, sledujte na Instagrame. Oh. To je vlastne, Jana nemôžeš sledovať nikde, takže mikro na Instagram. Bohu, nemám ani Facebook, ani... A tam okrem zubu budeš, zubov budeš teraz pridávať vlastne aj, aj lasere. Áno. Dobre. To je brutto. No a poďme teda asi na to, chcem povedať, že najzajímavejšie, lebo zatiaľ to bolo všetko absolútne zaujímavé. Preboha. Ja to chcem využiť, ja normálne že využijem to, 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 to svalotukovanie. Čič, čič. Oh. A možno si vlastne, že ešte kristie, musím ten zub, ale ja nechcem byť neverný svojmu zubárovi. Teda. Ale to, to určite nebuď mu neverný, dorieš to, to s ním podľa mňa primárne. Ale nemá laser. On mi robí zubu, Ale zub sa laserom nevyberá. To mrzí ma to. to to... Mrzí ma to. Je koncovka aj na vrtanie akože kosti laserom pri vyberaní zubu múdrosti. ale trvá to trošku dlhšie. O, potom dáš veľké nastavenie a potom to boli rovno... Je tak nepríjemné asi ako tým vrtákom. A keď sa robí niečo takéto, tak ty hlavne chceš, aby to skončilo čo najrýchlejšie. Zub múdrosti, ja. Aby, aby to netrvalo, že proste pol hodinu alebo tak, že aby to za 10 minút bolo vonku. A tam ten vrták je lepší. My robili Tri a pol hodiny bol ten jeden. To ma mrzí, robili, ale to, to, by tak... Tri a pol hodiny mi robili jeden zub, to si pamätám. Ten, tuto, tento. A to si proste pamätám, že mi zakázali, ja som tam došiel, hovorím, dajte mi všetky von. Že riešime zuby múdrosti, jeden sa mi zapálil, jeden kry, dajte mi všetky von. A ona nemôžeme, lebo vám opuchne a zadusíte sa. To mi povedala, opuchne vám byť, a Ale určite všetky štyri naraz nechceš. To postupne. Dá sa urobiť tak, že na jednej strane vpravo, tak som Išiel že vpravo hore, vpravo dole. Aby a poďme sú... tak, že iba hore alebo iba dole? Dá sa aj tak, ale keď to chce niekto, že veľmi, tak je lepšie, keď sa to urobí na jednej strane. Nechal Dajú sa aj oba naraz dole, ale to je také, že ťažšie sa je, máš poranené obe tie strany. Ja som Takže... takto nechal presne obidve lavu, potom tento tak, jeden zlý a jeden mi ostal s tým, že proste... Ja si ho chcem aj nechať na dlho. Ale dobre, dobre, ja dám na radu s profesorom. Chceme <sík> Ja nechať. <sík> ja aspoň jeden zub múdrosti, nie? Ne, <sík> <sík> ne? <sík> ja dávam zuby potom ako darče. Keď vyberiem zub múdrosti a netreba ho rozpíliť na viac častí, uh -huh. že je v kuse, tak normálne ho dám do takého bieleceho roztoku a že tu máte na pamiatku. Yeah. Ako, Ježiš, hej. Počuaj, ešte povedz to s tou to, s tým, s tým, s tým Windowsom. To sme ja aj, vlastne zabudli a s ako padá Windows. hej, to bolo super, lebo mám také, také zariadenie proste za vyše 100 tisíc, aj skener, aj takú a teraz prišli mi to ako montovať, pustili to a tam bol Windows. Ako začal sa púšťať, aj že to myslíte vážne, ako že v takomto zariadení ste si dali Windows proste a potom mi to začalo padať, Windows má problémy, nejaká aktualizácia. Proste ja tomu nerozumiem. Rozumiem tomu, prečo elektrárne nemajú Windows, lebo keby padal tam Windows, tak to horšie, alebo jadro elektrárne v Mochovciach. A potom mi prišiel laser, ten zubný, pustili to prvýkrát, strašne som zatešil, tam je taký displej, Windows, boom. Ja, to nemyslíte vážne, proste úplne, ten nepadá na šťastie, ale tam má to nejaké úskalé, ten Windows tom skenery, ktorý mám, že ozaj, že modeluješ zub softverovo, hej, a zrazu, puf, Vieš, ten, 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 tá modrá obrazovka, biela písmenka vieš, a je to proste 20 hodín práce v čudu, je to, je to zlé. No. Že ty, ty vlastne aj modeluješ zuby? No to, že ja strašne veľa robím ako, ako zubár za oným, ako za... za, počítačom. Za počítačom hej, hej. OK, normálne, no. keď niekto navrhuje súčiastku, tak ty vymodeluješ zub. No, ano, to CNC, ti to spraví. Áno, ale hej. tam. Áno, to, je... to, na ja potom vyreže. Ale, ale to je už vďaka na... Bohu celkom bežná vec na Slovensku, to je super. Ale ten navigačný systém na tie implantáty teraz mi prišiel, to je 13 kusov v Európe. Navigačný uh. systém maj. No je také zariadenie. O 4 zuby. Odbočte vľavo. To je strašne zaujímavá vec, lebo museli sme kúpiť taký špeciálny 3D Renken, takže máme jeden z najlepších 3D Renkenov na Slovensku. A ty urobíš 3D Renken tváre ako CT, tak si to hmm. laicky môžeš predstaviť. A potom je navigačný <ský> systém, ktorý urobí to, že on spojí ten 3D Renken s reálne s tvojou tvárou a ja potom reálne vidím na niekoľkých monitoroch, to sú asi dva monitory a tam sú na seba kolme projekcie a ja vidím v reálnom čase, kde som v kosti s tým vrtákom, keď sa robí implantát. Okay. Čiže ja ako idem do kosti, tak to vidím priamo kde si. A to je strašný nezvyk, lebo normálne keď sa to robí, tak si narežeš ďasno, obnažíš si trošku tú kostičku hey. a ten implantant tam ako chceš niekde zaviesť <kým> a dúfa, že sa to ako podarí, tak ako treba, lebo to môže mať rôzne uhly a podobne. A teraz keď sa to robí, tak ja nemusím rezať. Pacient je akože takto, že tu má hlavu, ja som za ním vôbec sa nepozerám do úst a pozerám iba na tie monitory. A tak zavádzam vlastne ten, že je to úplne, že high tech, ale je to strašný nezvyk, že vôbec nie som v kontakte z toho človeka iba tým vrtákom, ktorý vlastne vidím na monitore, kde som a to je 13 kusov v Európe, to je pecka veľká a hneď sme s tým vymysleli niečo nové, že trafiť s tým, keď sa dávajú injekcie do tohto kolbu, uh -huh. tak použiť to na to, že aby ty si ten klub trafil presne tam, kde máš, to ešte napríklad tiež nikto neurobil alebo keď sú niekde nejaké cisty, že ty cieľenie vrtákom ideš do tej cisty priamo a nemusíš tak rozrezať Otváre. jasienko a tak, hej, čiže toto chceme skúsiť. Parada. No, nápady sú, len není čas. <laughs> že to... to je brutál. Musíš zamestnať viacej ľudí, nech sa môžeš venovať. Hey, hey. zamestnajú, ja aby si mali, ako vieš, ak majú kuchyne, majú také tie test kitchens nad kuchyňou, kde proste sedem kuchárov celý den len vymýšľať, že to do koše? Tak ako to je. A tak? Zubné laboratórium. Zubné laboratórium. Ty sú so <laughs> kuchyni. No a ty si vlastne... Sme na dobrej ciste. <laughs> na dobrej ciste. Ty si vlastne v rámci uh, svojej dovolenky, ktorú si nemal vyčerpanú za posledných 5 rokov, či za... No kuchy. to bolo super, lebo v januári sme zistili, že ja som mal nejakých 67 dní dovolenky ku prvému prvý a proste je to veľa, tak som si to musel nejak povinne vyčerpať. vo svojej firme si musíš aj tak povinne vyčerpať, lebo na papieri to zle vyzerá. To bolo prvé, čo... Čiže aby ti nedosla kontrola, že... Ale ja som nebol na dovolenke asi 4 roky. alebo tak. ale podnikateľ, ty si môžeš povedať, že ja nebudem... Musíš? Keď hejtovali ľudia na Facebooku pod jeho videom, tak som napísal, že pán doktor je na dovolenke na Ukrajine. Prvé, čo bolo... Jasné, súkromník bere dovolenku! Si úplný kok. Ja nebol, som pred 5 pred rokmi som bol na Kostarike a keď som si bral na Ukrajinu batoch, tak ešte tam bol listok 2017, listok z, z, z poslednej dovolenky z letiska. ty si sa vlastne v rámci čerpania dovolenky, kde si mali oddychnúť, rozhodol zobrať sanítku od Francúzov a, ja, a no. ísť na Ukrajinu pomáhať. Hey, ja som chcel ísť pomáhať na Ukrajinu, ja som pomáhal od začiatku veľmi intenzívne. Tak však... a u teba aj bývajú Ukrajinci samozrejme? 13 tým sme pomohli a so mnou u nás doma už 4 už rok, od februára mm -hmm. už je to rok a dačo. Ale mal som, po posielal som tam aj nejakú pomoc humanitárnu a tak a mal som potrebu tam ako nejako ísť. Už niekedy to vo februári začalo, ale nepustila ma žena, ani, ani partner. A dobre sa stalo, lebo to by som určite neprežil. A teraz um, som chcel ísť ako pomoc, ako, ako lekár humanitárnej organizácii vlastne ale nevedel som ja predtým, že čo presne ma ako čaká a aké to bude nebezpečné, to som si predtým neuvedomil. A až keď som sa vrátil, tak dva týždne na to mi došlo, že aké som mal brutálne šťastie, že som vlastne prežil. Áno. Čiže počkaj, povedzme si cez ako humanitárnu organizáciu si išiel. Volá sa Road to Relief a na nich mi dali kontakt. Ja som jednak mohol ísť ako k legii Cucineckej ako lekár, ale tam treba povolenie od prezidentky. A keď pôjdem druhýkrát, tak už určite pôjdem do tej legie. A potom aj vysvetlím prečo, lebo Rusom je totálne jedno, či ty si civil, alebo lekár, alebo vojak, aj ťa odjeb, proste. tak ťa odie. Tak druhýkrát by som to spravil inak, ale hej, cez tú humanitárnu organizáciu vlastne, na ňu som sa nakontaktoval. O, a tam sme mali ten krásny projekt, že o, skúsiť urobiť akože ambulanciu pojaznú pre civilov a vojakov, ktorí vlastne pri fronte z milión dôvodov trpia nejakým problémom, že ťa boli zúb a puchneš, presne aby to nedospolo do toho štádia, že to treba rezať alebo niečo mm -hmm. také. Čiže. Lebo tí, tam tá starostlivosť není pri fronte ako zubárske, že je to ťažké. Tí ľudia nemajú auta, alebo sa nevedia presunúť, lebo front ide okolo Presun tej obce a podobne, takže o, tak cieľene sme to vymýšľali. A už kešmarskí skauti urobili tú sanitku a teraz ide vlastne na Ukrajinu. tvoju? O, tá moja to bolo tak, že Francúzi nám dali sanitku a ja som ju mal... pežot, ale ja som išiel do užhorodu vlakom. Teda do užhorodu. Už a... toto bola sranda, ako si išiel Ježiš... vlakom, to už očas mi posielal. Toto... Bolo bola, halo, z 4 týždne, vlastne som mal na to vyhradený čas, lebo som si nechal čas nejaký na rekonvalescenciu, keď sa ako vrátim, psychickú. Hm. Ale keď som sa vrátil, tak som 2 dní na to už robil. A, to bolo... a nemal som to robiť, bol som ešte hlava úplne india, a tam trošku som zlyhával v komunikácii s ľuďmi, čo mám chvíľu. No a hej, toto to bol ako krásny trip. Tri týždne som vlastne intenzívne tam... Na Ty si si vlastne vo vlaku kúpil celé kupe. Hej, to bolo také, lebo tým, že mám ukrajinské doktorky, tak ja neviem ako azbuku, tak som si objednával ten listok z Užhorodu do Dnipra, 25 hodín, 25 hodín vo vlaku. A teraz, že, že koľko stojí, ako, že, že kúpe, že, že 50 eur lístok, ja, že, tak mi zober ako celé, že nebudem ja tam so štyrmi ľuďmi akože mm -hmm. spínkať, že chcel som pozerať krajinu von tak som si to idealizoval. A potom, potom vlastne som zistil, že ja keď som tam išiel, tak vo vlaku celom sme boli možno 4 a v jednom tom vagóne. Ja som z nemusel lebo nikto nešiel tým smerom. Vôbec. A ja som šípil prúser, ja som myslel, že budeme zariadovať tú sanitku, budeme zháňať materiál, nejako technicky ju poskladáme a nastavíme protokol, ako tým ľuďom pomáhať. A cítil som sa kompetentný aj v tej chirurgii, aj v tej zubári, neviem poriešiť aj natelenie, nejaké ranenie, a podobne. No a vlastne tú sanitku sme riešili a keď vysvetlo, že som musel reálne ísť proste evakuovať civilov a tak, lebo tá sanitka bol dlhodobejší projekt, nestilo sa to za tri týždne. A väčšinou, čo tam pôsobia tí dobrovoľníci, tak tam ideš na tri mesiace, pol roka rok mm -hmm. a podobne, alebo kým to ti si neukončia tú misiu skôr. Ale tou, tou sanitkou si reálne prešiel ku z Ukrajiny, Ježiš, to, iné, to, no? to, to, ja som tej sanitke strávil toľko času, ja, neskutočné. No a ja som išiel vlastne z Košic do Užhrodu busom. Tam som šípil pruser, lebo som bol jediný Slovák vlastne v buse. Uh -huh. <laughs> to, to bola halus. A veľmi otrasný pocit bol na hranici, keď nás kontrolovali človek so samopalom. Toto som si uvedomil, že je asi niečo zlé. Tam na tej ukrajinskej hranici už proste boli ľudia proste so zbraniami reálne. Tak to som si uvedomil, takže idem ozaj do vojnovej akože, oblasti. Tak v Užhorode som vystúpil, mal som 4 hodiny, kým mi prišiel akože, vlak. Takže wow, tak som na Ukrajine pôjdem do krčmičky aspoň pozrieť, ako miestni trávia svoje voľné chvíle. Tak som išiel do takej malej krčmičky, dal som si kávu a mal som pocit, že chcem ako sa stať rýchlo Ukrajincom, alebo nejak, že dostate do tej mentality, tak som povedal tej pani Čašničke, že Dobrý, že ja by som si možno dal nejakú ukrajinskú vodku, že mám 4 hodiny ako času, takže jeden pohárik, že dajte mi tak, ako keby som bol ukrajinec, ako ukrajinský chlap, že tak mi nalejte ona. Tak, dobre. A proste naliala mi taký stachan deci a pol, mi dal ako na stole, ja som nevidela naliala je, že to brzda, som sa jej pýtal, že ako zapýtať. Ne, to vodka. Je, jeden na pol deci. To bola že? prvá vodka, to, dostala. Áno, bol to tam proste 30 minút a ja že tak asi tak tak rýchlo sa za mňa ukrajinec nestane, lebo tvrdé. Legendárna ani pani zničila už nejedného žurnalistu. <laughs> tam stanica pre všetky BBC CNN, všetky Aha. tieto štáby, jojkári, vieš? <laughs> Ježiš, to, no. A už tam bolo vidno veľa vojakov a kade čo, tak už tak som mal rôzne zimomriavky. A potom som išiel tým vlakom do Dnipra, 25 hodín. A v Dnipri tam vlastne o, tá rodina, čo u mňa žije, tak oni sú z Dnipra, časť z nich. Uh -huh. Takže tam som bol vlastne u tej rodiny, čo sa o mňa starali. Tam som bol dva dní a potom, oni ma nechceli ani pustiť, lebo oni si mysleli, že idem niečo ako robiť ja som im povedal, dobre, tak idem Herson, Bachmut, Uh -huh. a tak a kramatorská, oni normálne, že sa báli a vtedy si vravím, že mal by som sa aj jabať, alebo vieš, úplne ja som netušil, myslel som, že je to ako bezpečné, tak tá organizácia tam pôsobí rok a budeme riešiť tú sanitku. A v pri vlastne mi doviezli tú sanitku z Paríža, tam som ju akože prevzal a hneď sme mali problémy s baterkou a tak to bolo. Ja musíme trpať, že... že to Ježiš. nebola nová sanitka, to bola nejaká, nie, nie. čo Francúzi už nepotrebovali. Ale hej, hej, ale... Hm. Bola, a Francúzi bola... hovoríme, myslím, akože celý národ, alebo nejaká ne, tak tej, tej organizácia. Tej organizácii vlastne poskytli túto sanitku dole. na remont, na odvoz civilov a tak. Ako vďaka Bohu, že sa to deje, že takéto vozidla tam niekto posiela. Ale veľa slovenských sanitiek bohužiaľ vyzerá ako tá francúzska, lebo tu je to horšie. V Čechách ako brutálne vyzerajú sanitky a, a tie sanitkové, um, sanitkové stanice. Tak tá sanitka to bol, to bol záhul teda, no. A ja som vlastne z Dnipra išiel, išiel do Hersonu, to bolo 7 hodín 8, a išiel som sám. Prvýkrát na Ukrajine, proste bol som tam 2 dny a tam v Hersone, keď už začali tie, tie... Mm, a tam už ani nie sú veľmi značenia, že hej? Nie, nie, Ukrajinci ich dali preč, keby ke tam boli Rusi, preč? aby boli ako zmetení a tak, ale v Kersone, keď už to začalo, že rozbombované domy, cesta, vojaci všade, tanky, tak vtedy proste už mi nebolo všetko jedno. No a došiel som do toho Kersonu a tam padali bomby. A ja som došiel do toho domu, kde mi dali adresu, že je tá organizácia, a bum, bum, ja som sa totálne bal. A typek, že oh, it's safe, to Ukrainians are bombing, že to je v pohode. O nie, ten prvý deň bol katastrofálny, ja som sa strašne bal. Potom už to bolo v pohode Aha. aj pre mňa. Tebe ale aj Rusi vybombardovali tú nemocnicu, vtedy si mal odtiaľ brať nejaké veci. Hej, hej, no. A, hey, oh, veľká správa, to bolo celé hale, hale. V Hersone, no, tam sme, bola maxilofaciálna chirurgia, tam sme išli, jo, nejaký nejaký vybavenie s nimi rieši, čo sme do tej sanitky potrebovali. A vlastne im Rusi raketami zničili to oddelenie očné a maxol fatiálnu chirurgiu, tak boli na inom ako oddelení presunutí. Hej, to, to bolo zaujímavé Tam, V tom Hersone to bol krst ohňom, tá prvá noc. Ja, ja som sa bál totálne, že všade niečo búchalo. A potom už sme sa naučili, oni mi vysvetlili, toto teraz bombujú Ukrajinci, 155 kaliber tam, no. toto je 120, toto je teraz o, taký systém raketový a, a neviem čo, tak o, potom som sa to naučil. Že oni už aj, boli podľa zvuku zvyknutí... Hej, hej, nevedieť. to už potom To už no, aj hej. ja som sa potom do toho dostal, že už si už si vedel, kedy šupú Ukrajinci, kedy Rusi. V Hersheyne bolo fakt bombovo, no? tam sme boli týždeň a išli sme aj na front, čo je vlastne južný front, hej, tam Herson a O, pri Dnipri, čiže bol som na rieke Dnipro, stal som pri brehu, som si namočil rúčky a na druhom brehu boli Rusy. Áno. Hej, to, bola, bola no. A strieľali po sebe. Krúte, no, veľmi. OK. Čiže ty si vlastne mal riešiť zuby a nakoniec si zobral sanitku a išiel si robiť normálne šok. Tak že my sme chceli nastaviť ten projekt. No to, čo si pamätám, takto mm. tak no, no. to najpovednejšia idea, že ideš tam robiť zubarčinu, lebo tam nikto nerobí zubarčinu. A nech ľudia netrpia na zuby proste tak blízko. Na fronte. fronte. Tak, taký projekt sme ako tak. vymysleli, niečo takto spraviť. Ja som mohol ísť do nemocnice pomáhať ako chirurg, alebo držať háky, alebo niečo, čo by som vedel ako tam pri fronte pomáhať. Bol som aj vo vojnovej nemocnici a to vyzeralo ako na bitúnku tak jak oh, meši. hovor, som Hovor, smešil hovor. Nemáme veľa hostí, čo to zažili. Potrebujeme to počuť. Tak to, oh, teda, tých je sedem to... ľudí to potrebuje počuť. Toto, čo, je, toto je veselá relácia, vlastne taká humorná, ale z vojny sa mm. sranda robiť nedá nám tam ten humor ale pomáhal tie situácie prežiť veľa. Mm -hmm. Čiže, keď ja niečo nejak humorne spomeniem, tak to bolo z toho dôvodu, aby ozaj sme to nejako psychicky zvládli. A malý ma radilo, ja som mal strašne veľa humoru aj v tých najkritickejších situáciách ozaj. Takže keď sme niekde došli opakovanie za bojakmi pri fronte a tak, takže, o, sú a ja funny guy. <laughs> bolo to ako... Že ty máš rúpe... toľko humoru? Že ty si čo zažil v živote? Že ja som zústavkoval, čo <laughs> oj. Tak Rimavská to je, hlavne, je hlavné, mesto humoru, podľa mňa. No. To, tam, tam, no, tam hej, no, tak to sú strašne humorní ľudia, veľa aj v kultúre, čo pôsobia, takže dozej. A teraz s tou sanitkou ste sa niekam pohli, keď vám ju doniesli? No tak bolo tam kopec matrošu zdravotníckého a tak a potom sme ju používali na evakuáciu civilov a dovtedy sme riešili tam ten zubársky materiál, ako tamto kreslo nainštalovať, Riešili sme ako to robiť v tých obciach, keď jo, musíš najskôr zistiť, kde je problém s tými zubami. Či, ty nemôžeš sa, to ty robiť ako sa... Family Frost, vieš, že tam príde hey, ale... zubáčko... Prečo <laughs> prečo nemôžeš? <laughs> Power, lebo akože to Oni te tabi... zastrelia Rusy! <laughs> hey, musíš si to overiť pred tým, kam, kam ideš pri fronte, lebo tá ten front sa ako hýbal. Áno je to ešte ukrajinské územie alebo už tam je Rubel, aj to bolo dôležité, musel si vedieť, koľko ľudí tam asi je problémových, lebo keď oni prídu, môžeš tam mať raneného civila, ktorého musíš okamžite odniesť, akože do nemocnice alebo zachrániť sanitke. Protokol vymysleť. Čo vieš ty robiť v tej sanitke? Čo napríklad vyhodnotíš ako nejaký zubársky teoretický problém, že už musíš zobrať toho človeka do nemocnice s tým problémom, kde je Renken, kde sú nejaké lepšie vybavenie a podobne. Takže si normálne robil aj tu,

Sabreš? Sabreš. <laughs> <Spondáž. laughs> nie, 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 No to, čo kde dostaneš, no v plných nemocnicach to býva, že priletia, pri, priletia vrtulníky a hey. rozoberá sa toto ide teraz, toto ide to, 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 teraz, toto to to, to je dôležité, počkať. toto je tak. To, čo nás aj učil pán, čo bol to Academy of uh, Field, Combat áma, Medicine, áma, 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 áma. tak, tak realne tiež hovoril, že vlastne, že dojdeš na miesto, je tam 5 zranených, musíš robiť toto, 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 musíš si učiť ktorý, čo a jak. No, no, to Väčšinou je, ten, hej. čo najviac kričí, má že najviac času. A teda v tej sanitke dať, že kreslo a tak? Spraviť si tam takú ambulanciu? Alebo ste len... Ulevi... Nastavili sme to, zohnali sme kreslo aj tie zariadenia, čiže to tam sa na tom pracuje a títo kešmarskí scouti to už ako spravili. Len ono sa to dá spraviť oveľa jednoduchšie, lebo to, to bolo také, že tam bol ako mechanik a vravím, že to kreslo veľké, zubárske nejaké, dať tam, potrebuje kompresor, odsávanie, chladenie, autoklav a že ako to tam chceš ako dať? On, ja, ja zrobím ja Ukrajine. Ja. a vrajím, že dobre, spravíš, ale keď mne v Bachmute odíde proste prevodovka kvôli tomu, že je to príliš ťažké alebo niečo, tak ja budem na teba zlom spomínať. O, tak sú jedno, jednoduchšie spôsoby, že dá to urobiť tak, že tá sanitka vlastne môže byť použitá ako normálna sanitka, ale vieš napolohovať to kreslo tak, že akože pre zubára, keď niečo musí robiť a máš tak Také, také, prenosné vrtačky od savačky, je to ako kufrík taký väčší. A to je najjednoduchšie, najefektívnejšie riešenie. Lebo vieš to iba dať von, používať sanitku normálne a vieš to mať dnu stále, alebo keď vieš, že ideš riešiť, to ja, dáš to proste uh -huh. dnu, tak toto je také elegantné riešenie. A teda viac ste ju využívali na prevoz? Na evakuáciu civilov, prevoz materiálov. No veď vy ste, to bolo hneď jedno z prvých, že ty si niekam išiel, a stretol si človeka, ktorý išiel na vozíčku, hej, 20 kilákov. 20 kilákov hey. za bratom, lebo tak... Nie, od brata, oni od... sa pohádali, to Od bol, brata, to tak. bol Igor, a našli ho kolegovia, hej, zobrali ho a prišiel som domov do toho domu v Hersone A tam bol, akože Igor na, na vozíku, tak on mal aj rečovú vadu, lebo bol trošku ako, um, mal takú obrnu a bol na tom vozíku, ale inak to bol úžasný človek, tak mal obrovské srdce. A skvelý zvysel pre humor a potom sme ho odviezli vlastne naspäť s bratom. No, okay. Tak bratovi, hej, to, to bolo, Igor bol super. A na druhý deň na tej ceste, noc, vydržal som s tým noc, <laughs> chuj jeden sprost. A to, to potom nám vravelo, keď sme boli v tej dedinke, tam bolo mŕtve rameno uh, rieky proste pri Hersone, taká ozaj obec, a že či nechceme ryby, ale oni mali problém aj s jedlom, vieš, to, tam, tá Ukrajina je veľká, to mesto, my sme išli k nemu hodinu a pol proste po rozbitých cestách a neviem čo, že ako chytajú ryby, takže od mali granáty, dali do mŕtvého ramena, vieš, no. a potom tie rybky pozbierali vlastne tak, že akurát včera boli na rybačke, že či nechceme ryby, <laughs> a že, že, nie, no tak v Hersone... Slovenský rybarský zväz, toto je na ako nelegálnu praktiku. a <laughs> Aj, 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 koral rybičky už takto nemôžeš. Kedy si sa takto dynamitovali rybky do akvárií. Išiel si proste na Bahamy, alebo tá išiel mm -hmm. si, akože prišiel si tam ako bohatý super nevec, zaplatil si si chlapcov, oni išli na rif, dáš proste dynamit, nejaký taký šulec, čo reálne, že dáš tam, mm -hmm. urobi urobí to tum, a len ideš so saklom a len pozbieraš všetkých tých clownfishov a mm -hmm. všetkých týchto mm -hmm. a dáš Nemcovi, Nemec, súkromným letadlom to a dnes si urobí si. Je to ale ilegálne, ale tak že akože, no, vo vojne je to... Ja som chcel počkať joke, a mŕtve rameno, že bolo živé predtým, ako prišli Rusi. Potom mm, hey, s... ako tam domáci hodili granát tak tam živé. Hej, ale potom toto mi zobralo, zobralo mi to vietor z plachet, musím povedať. A v Khersoni sme bývali v takom strašne veľkom dome, čo tá rodina ako opustila, lebo ušli preč, suseda tam ostala a v tej štvrti boli dva akože zrušené domy, zbombované. Samo vojenské základné, tak si chceli Určite. Tá rodina nám poskytla vlastne ten dom ako dobrovoľníkom tej organizácie, že tam môžeme pôsobiť. Igor tam bol s nami dva dni a bola zima, nešlo kúrenie, elektrika, v Chersone boli výpadky, aj v Dnipri dokonca obmedzovali elektrínu, Wi-Fi. Všade boli one, čo si im posielal. Wi-Fi bol problém, agregát. No a teraz som povedal Viktorovi, to bolo legendárne, vravím teda Igorovi, Viktor bol taký vratník, vravím Igor ideme na výjazd, neviem kedy prídeme, prídeme večer, založ oheň, bol tam kozub, kamín po ukrajinským, krp. Lenže dobre, ja zrobím, prídeme naspäť, Igor Fajči, a mal pri sebe 22 mm kaliber, to je taký obrovský náboj. ktorý vlastne je na protiletadlovú strelbu, alebo prestreli proste niekoľko múrov, zase obrovský, a ja že... Ty idiot, kde to máš, my sme civilná organizácia, my nemôžeme mať proste zbranie, totálny zákaz, no go. Uh -huh. Skade to máš Igor, že z domu na ryby, alebo že chcel založiť oheň v krbe, tak pozrel krb, že tam bol nejaký neporiadok a našiel tam v krbe ten náboj. náboj. Herson okupovali Rusy, hej, niekoľko mesiacov. A tam urobili taký darček tej rodine. Ja by som iba založil loheň proste. Mm -hmm, buchlo by to náboj. Hej, je, vy, vymietol by som a buchlo by to tam. A ja som tak pozeral na ten náboj. Bol som strašne vďačný Igorovi, že vlastne sa jemu nič nestalo, alebo že ja som proste nezakladal loheň. A na tom krbe boli fotky tej rodiny. Dve céry, babka, rodičia. A predstavoval som si, ja som tam bol 3 dní vtedy na Ukrajine, mm. úplne som bol šokovaný a predstavoval som si toho Rusa, že jej, urobme im prekvapenie. A videl tam tie fotky a všetko. Toto bolo o, veľmi smutné. A boli aj horšie veci, bolo to... O, to je takisto aj. ako... Do ako, ako, tých práčiek sa hovorí. Granát, v... Ak si mal práčku, čiže Rusi nezobrali, tak je pravdepodobne, že hey. granát. To bude No Alebo granát v, v mŕtvolach to tiež, ale to som ako nezažil, ale toto bolo fajn. Tak v Herston sme dačo porobili a podobne. Potom išli, keď som tam bol už 5 dní, tak tí kolegovia moji, my sme boli vlastne 4 primárne v tej organizácii a oni boli rozlození potom kaj tak my sme boli taká skupinka tam pôsobiaca. A potom išli do Kieva na pohreb kolegyne, čo Rusi vlastne zabili možno týždeň predtým, ako som prišiel. No majú sanitke ju rozstrelali. A ich priamo v skupine tiež v sanitke cez čelné sklo rozstrelali proste kolegu. To bolo tiež veľká správa. Ja som ju vlastne. Ale to bolo, myslíš, Američana. To Američaná, bol, Američana, To bol ten zomrel, keď ja som tam bol. A ja som si to potom tak spájal, keď som tam bol, že tak predtým umreli dvaja, išli na pohreb do Kieva, oh. potom zomreli traja, keď ja som tam bol, vrajím si fakt, že tá úmrtnosť ako že, že je to nebezpečné a už som aj zvažoval návrat. Najviac som zvažoval návrat, keď sme išli ku Bachmutu. Lebo toto to, to bolo. je to ako... proti všeobecným ženevským konvenciám? Ale to nemusíme riešiť jasné, Pri, že je. Jasné, že Vy, by, si, by si, sa pán, nemalo. Ale vám niekto aj povedal, že si máte dať potom dolu ne, my, aj z aj spriľby no. červený kríž. Lebo že ste primárny cieľ, pretože ste boli škol, školení. Akože to mi to hovoril chalan, z, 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 no, no, novinár, že prvá vec, čo je, že tu si nalepíš pres a cez, cez hranice ideš ako pres toto všetko a čím bližšie sa pri, ku fronte približuješ, mm -hmm. tým si to dávaj dole. Proste daj si hej. dole, daj si dole. Hej, som, hej. ako pres až tak že... nestrelali, ale nás hej. A keď som bol v Chersone, tak oni išli na pohreb do Kieva a z Kieva išli do Kramatorsku, to je pri Bachmute tak o pol hodinka, 20 minút je to autom. A... a potom ma povolali akože z Chersonu, mám ísť ku Bachmutu. A ja že wow, že to už nie je nebezpečne. A dal som si do mobilu, že trasu OK, tak ideme cez Mikolajov, tam sme zobrali nemeckého paramedika, a že OK, tak Herson, Bachmut, 12 hodín tom. Ja, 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 že čo o tej sanitke zase, to, my sme tam žili v tom, strašne veľa času som v nej strávil, tak um, mám na ňu dobré aj zlé spomienky. Tak sme sa presunuli potom do Krematorsku, bývali sme v Slaviansku, tam tiež bolo veľké boisko, to je pri Soledara Izume, to no. bolo ako Bachmut predtým, čo teraz je vlastne Bachmut. A no, to sú celkom sme... dosť zdevastované. No, dosť, dosť. A sme chodili na výjazdy, snažili sa pomáhať a tam už bola veľká koncentrácia rôznych humanitárnych organizácií mm. medzinárodných a vtedy zomrel ten Pete Reed, ten američan aj s kamošmi, keď evakuovali civila a ja som bol vlastne na jeho kare. Dva dni po mm. smrti s jeho ženou, aj so ženou toho druhého, to bolo strašne smutné. Ale bolo nás tam asi 30 dobrovoľníkov a bolo to ozaj, veľmi no, nepríjemné vlastne si uvedomiť, že on, my sme videli to video, čo dali akože potom do správ, priamo hneď tam dva dní po, lebo bol tam šéf akože rozviedky ukrajinskej a on to video mal k dispozícii z dronu a z kamery akože na aute a reálne bolo strašne zle vidieť naživo, že oni toho civila brali zo zeme proste, mali červené kríže, všetko a tam išlo o to, že Rusi ich zbadali a trafili ich javelinom proste z nejakých 400 metrov. Čiže... keď strieľaš takto, konkrétne teda touto zbraňou, tak máš aj záber toho, kam strieľaš a vidíš... Určite áno, to je Vidíš, že sú to ľudia s červeným krížom. ktorí evakovali civila, nemali zbrania a podobne, takže hej. Potom si mal také fakt kuriózne strašne situácie tam, keď nás školili, čo spraviť s tvojim pasom, keď ťa idú chytiť Rusy podľa toho, z akej si krajiny, vieš. A Američanovi povedali rovno, že ty ho zjedz. Ty proste tvoj pás nemôžu nájsť. Aj, aj, aj tak <sklčí> škoda tam už dávajú to pevnú časť, do... kedy si to bolo celé papierové. Teraz no, tam máš hej, veľkú plastovú občianku Tak ty... <sklčí> <Ty>, ty... <sklčí> to snažíš fajčiť, než rýchlo. <sklčí> Na to som presne myslel, čo s tou plastovou časťou. A tam išlo o to, že keď ťa ja Rusi teoreticky ako chytia, tak nebola otázka, či ťa budú mučiť alebo nie, určite áno. Ale otázka bola taká, že či ťa nechajú ako to mučenie prežiť alebo nie. A to závislo od toho, z si krajiny alebo, alebo nie. A, je, to reálne? Toto je to, to tiež otázka. Akože, sú to, je to reálne? Je to všetko založené na Je reálne to reálne, krácie. tak ja bohužiaľ hovorím iba pravdu. Nie, nie, nie ale že to ale... školenie, vieš. Že to, to školenie, školenie, áno, hej, hej, to je že na... Na to, aby ťa školili, že... No vraveli nám, ako s mobilom. To musí byť... Bolo to rýchlo, kurz, to nebolo tak, že dva dní konkrét, čo robiť pri fronte. Proste no. šup, šup, kopec informácií, ako prežiť a, a potom to tak pekne zhrnul. Že ak budeš toto dodržiavať, možno prežiješ. to bolo strašne cool. Alebo keď sme išli do Bachmutu, teda ku Bachmutu, tak tam boli checkpointy, vieš, na cestách a teraz ideš akože prvý checkpoint, všade boli vojaci, druhý a potom bol posledný checkpoint už pred Bachmutom a ten vojak proste o, pozrel do auta a vraví mi volunteóri, že ako dobrovoľníci on zbranie, jest u vás, že soldátske inventár, automáty, že nemáme zbranie, že my dobrovoľníci civili. A vy viete, kam idete? Že, že aj do Bachmutu. A nemáte zbranie? Že, že, nie. A potom iba tak milo povedal. Nechcete, tu máme veľa, my vám dáme nejakú zbraň, že nie, nechceme. A on potom tak, štyri štuk, že štyria ja ste, dobre, tak nás porátal a povedal, ešte raz sa vás pýtam, viete, kam idete? Že áno. Idete bez zbraní? Že áno ja vás pustím, len ešte raz, viete kam a ja vtedy, že čo, že už je zle a pustil nás a išli sme. A vtedy som si pozrel mobil, kým som ešte nemusel mať letový režim, lebo pri potom musíš vypnúť a boli sme tak, že moja pozícia a mesto bolo, že Artemovsk tam. Ja okay. že, a ah, pecka, tak nie tak zase pri Bachmute. Artemovsk je po rusky Bachmut. <laughs> uh <-huh. laughs> tak som bol vlastne, to bolo, tak som si screenshotol, ale mal som fotku, už nemám. Lebo... A musíš si dať letový režim, keď ješ na kufnatu? Jo, hej, lebo vediať ťa zamerať cez uh -huh. telefon. O, aj vysielačky o, sme používali, ale tam sa nám stalo... To som sa spýtať, že komunikovali ste ako? Keď Pre... sme išli viaceré autá, tak vysielačkami, ale tam sa nám stalo raz, že sme išli v noci. O, v noci nechceš byť na fronte, určite ale podarilo sa nám 2-3 krát a išli sme naspäť, musíš mať vypnuté svetla a teraz... To som videl, hej, to som videl. No, a teraz som nechápal, že, že ako vypnuté svetla som chápal a potom sme išli strašne pomaly a vraň do čoho tu môžeme naraziť, veď nešuškaj sa tak pomaly, že pomer rýchlo odtiaľ to do, dopreč. A že do tanku môžeme naraziť až jak do tanku, že nevieram. A normálne o pár minút na to, ako z neba proste tank vybehol z pola, z nejakej krycej pozície a šupal vedľa nás, normálne by nás zrušil proste. tam bolo 15 cm. ja, ja som mal v to strašnú, strašnú halu, že reálne tam hrozí zrážka s tankom ako na fronte, tak to bolo. A mali sme tie vysielačky a komunikovali sme, že akože, OK, straight ahead, že tam, tam je prekážka, pozor, lebo občas pustil niekto svetla. A mali sme za sebou Ukrajinca jedného, čo ako tlmočil. On žil v Británii, ale vrátil sa, pomáhal ako paramedik. A teraz v tej vysielačke, to, na to nezabudnem, tam sme ťukali a my sme hovorili po anglicky. A jediní, kto hovorí na fronte po anglicky, sú ľudia, ktorí pomáhajú Ukrajincom. V Rusku určite nie, lebo nie. Rusom nechodia dobrovoľníci určite pomáhať. A. Vieš. Rusi nemajú cudzineckú legiu. Ani legiu Mao Tse Tung, ani legiu Che Guevara, legiu Putin, Lenin. Proste nič. Oni, proste nikto nechce pomôcť. A teraz tá vysielačka a zrazu iba OK, go a zrazu kto što tam a, a, a ten Ukrajinci ma chytili, vypni, vypni okamžite, že to boli Rusi. Takže my sme sa boli tak blízko, že sme sa nám chytili silačky a potom sme museli zastať vystúpiť z auta a čakať, či, rovno, aj ne, hej, či rovno ťa aj, ne, stále, nezamerali. Zamerali, hej, hej, tak, taký gaveli, bol tak. protokol, ako museli sme ísť, tak to sme urobili. Ja som bral, nie, že po kde trafia. Že. Tma je. <laughs> Ale že, nie, museli sme, tak to, to bolo ono. Alebo s tým dronom, to bola pecka. Keď sme tú babku, pomáhali sme tamtej babke a rúbali sme drevo a, a my sme boli... No povedz sa, babuška, však to je celý príbeh, sa musíš celý, celý vyrozprávať To bolo, babušku. Veď to, to bolo, bolo asi katastrofálne. Asi to najdojemnejšie, čo som videl a najťah či, čo to sa, bolo. Všetko ja nájdete sa na, sa na sa sa aj. mojom Instagrame, v uloženej kolónke, hashtag môj nakoniec, nakoniec, sme ju evakuovali, stať ona nechcela ísť, ale ona bola priamo... Ona bola priamo pri batérii ukrajinskej artilérie. Priamo tam. A ona sa aj presúvala, lenže tá artilleria funguje tak, že, že ty našúpeš nejaké náboje na 15-20 kilákov, vieš urobiť aj viac, kým dopadne prvý, padnú 4, hej, že ich vystrelíš, kým dopadnú. Ale potom sú systémy, ktoré zamerajú, že odkiaľ ten náboj vlastne letel a rovno protistrana šupne tam. Hej. A tam ona ako v tomto riziku proste žila. A keď sme boli pri nej, tak sme boli tak od tej artile trošku ďalej tak 800 metrov od frontu zákopového sme boli 600 a, a letel droník sme fajčili, ako oficiálne nefajčím, ale tam som fajčil fajčíme a letel dronik. Proste taký, nie ten Maverick veľký, ktorý háče granáty, ale prieskumný dronik štvorvrtulový. Lebo už sme vedeli, aj, aké drony sú, pred akým máš utekať. Pred... A tie, tie automatické to bol prúsel. Ale ak si videl niečo rýchlo letieť, tak si uh -huh. rýchlo zdrhal. No on tak pekne letel nad nami, tak to nás obkrúžil a išiel akože preč. A teraz som pozeral, že tam boli Ukrajinci a ja nešiel k Ukrajincom, vrazi <laughs> išiel opačným smerom a sme rozmýšľali, že tak je ruský, ukrajinský a vraj, OK, chlapci, tak ideme 15 metrov od seba, každý si nájdeme svoj stromček tam dofajčíme. A proste, no, ale bol pravdepodobne ukrajinský, lebo letal po fronte proste. Tak boli to také situácie, že a vždy som zachovával humor, vravím, to možno iba nejaké dieťa si kúpilo v dračiku, teraz droník a lieta, vravím Nemcovi, ale že ja no nerozprávaj ja že nie, buďme kľudní, to bude v pohode. Tak babku, hej, tam sme našli, chceli sme ju ako stade zobrať, ona zásadne odmietala, ale ona no. už ani nechodila moc ani nič. Ale, ale bola niekde. ona mobilná, len ona Ej? iba tam ležala. Nás na ňu upozornili miestni, keď sme im boli roznášať pomoc a lieky a tak, že tam uh -huh. je nejaká babka pri fronte. Babuška. A ona bývala priamo na, proste, na roji potkanov. Oni pod ňou mali hniezdo, lebo ona vyžarovala nejaké teplo. Chápeš? A bola zima, to bolo minú 16 tedy. Okay. A to bolo dnes, tam, tam bola taká hrubá vrstva proste exkrementov od hlodavcov, kadejakých, tak sme jej to tam čistili. Upratovali, snažili sme sa ju presvedčiť, že aby ako odišla, čo odmietala, dali sme jej tam tú piecku, aby mala teplo a narúbali sme jej drevo, chodili sme ju kontrolovať ešte dvakrát, tak už bola potom taká, sme ju očistili, Aha. nakrmili a tak a potom vlastne sme ju aj zobrali prečo, stade, presvedčili sme ju, že ona. Prvýkrát sme nemali tlmočníka, druhýkrát sme zobrali Ukrajinca, čo uh -huh. s ňou ako hovoril, lebo mňa až tak veľmi nerozumela, no predsa len nedoslýchava, tak on nakoniec nám pomáhal ju presvedčiť, proste zobrať. To bolo smutné. Ona tam chcela ostať. A ale... kam je Čo, hm? Kam vezmeš takého človeka? Tak do nemocnice na vyšetrenia a tak, potom kontaktuješ rodinu jej, ale to sa nám ťažšie darilo, ale... Potom ju kolegovia prevzali a dali ako nejaký stacionár a takým sa nepodarilo rodinu kontaktovať. No Tože, že, že ktoré z tých štruktúr tam ešte fungujú, vieš? Alebo... O, všetky. T Tí Fakt Ukrajinci nie to brutálne. Ako oni tú vojnu zvládajú, to je neskutočné. Fakt, že ozaj super. O, teda, tá, tie supermarkety boli tak parádne vybanvené ako tu. Školy tam išli v Dnipre. Bolo... No neviem, tu dneska akože... No, ani, ani ma nezačína... Ja som za takú odluku všetkých sviatkov od kalendára svojho. Ja som... <sjúdek> <sjúdek> nie, nie, nie. Iba katolickú církev treba oddeliť od všetkého, čo sa dá. Od kalendára, od štátu, od ženských materníc. Je tam... Je to pár rezov tým laserom, aby si oddelil Rimokatolickú cirkev, <sjúdek> kde ju nechceš mať. Bradavice... No. Ja som, pardon. V Dnipri som bol pozrieť aj tú budovu, čo Rusi zničili, kde zomrel 100 tých civilov. Pamätáš si takú veľkú... Ten panelek? Áno. Áno. Tam som bol, no, s tou rodinou mi to ukázali. Tam som tak stál, pozeral som na to a pozeral som to, čo chceli vlastne trafiť. To bolo 2,3 km inde. Um, nechápal som vôbec. Lebo tá raketa, ktorá letela, do nej niekto musel zadať súradnice predtým. Áno. Ona, ona nebola navigovaná priamo, takže buď zadal nesprávne súradnice, alebo... Beto. Jednak je ona ako nepresná, a že použiješ toto v bytovej oblasti, keď chceš zničiť tepláreň a použiješ takýto starý šun zo 70-tych, -ty, 80 80-tych rokov proste. O, katastrofálne veci som tam zažíval. O, o, keď som bol v Kramatorsku, tak ja som hovoril s kolegami, ktorí tam šupli Rusy S-300 a trafili bytovku samozrejme, hej, takže okamžite tam nabehli hasiči a kamoši mi to vraveli, že oni začali vystupovať za očeci, lebo ja som vtedy nebol v Kramatorsku, akurát som bol na nejakom presune alebo čo. A oni tam hneď nabehli všetci a to, no, no my vám to vraveli potom na dome, že keď sme kecali, že oni to nechápali. Šupla prvá raketa, začali proste v tej súte, počuli ľudí kričať a tak, tak ich začali vyberať a zrazu šupli dve ďalšie 155-ky na to miesto. Čiže 15 minút, 20 počkali, potom išli dve ďalšie. A toto, keď som povedal nejakým ľuďom rusofilným, tak oni reálne tvrdili, a to ani nevieš, kade rakety leteli, mohlo to byť Ukrajinci. Toto som strašne z tohto, z tohto ako smutný, lebo reálne... Vieš, vieš, každá raketa teraz, kade letí, vieš, vieš úplne. Veď, hej. Áno. Úplne presne, vieš. A to bolo strašne zlo, že takéto veci sa tam ďali. Doslova vieš to na Twitteri. Na Twitteri, keď mm -hmm. si máš, máš poleščkuka týchto, keď by vy, vy sa vydávali alerty, že tri rakety vypálené, stadial a stadial mieria na tú a tú oblasť. Mm -hmm. Tri minúty potom. Vyhlásené nebezpečí, schovajte sa, táto a táto mm -hmm. oblasť. Potom z toho krížnika, ide to a to na tam a tam. Hej, to, vieš presne všetko. To každú, bolo ako super. Vieš každú jednu, vieš už dneska. Je to nemožné. Sú tam tie Evexy, sú hore. Moment, Momentálne. Mask tam má všetko. Do piči. Nie, EVEX, akože aj britské, aj americké EVEXy tam teraz všade sú, to sú tie veľké radarové, čo majú hore. To po vojne sa dozvieme a, určite a, veľa vecí. A väčší, proste, všetko toto. To je pravda. My sme mali parádny prieskú, nome bol tablet a tam si mal, že dedinku, keď sme išli do dedinky, priamo pri, ja neviem... 500 metrov, kilometr od frontu zákopového, tak tam si mal presne bodky, že kde, kedy, aká mína dopadla, že mal si tam dve bodky v dedinke, čiže to bolo safe. Aj. Keď bola rozbodkovaná, tak to bolo dosť nebezpečné, čiže mali sme tam takéto rastrovanie v podstate tých bomb, vedel si si to tam. Teraz už je podre... nemožné sa akože schovať. A ten Elon Musk, ten, ten oný, Starlink, tak... Um, ten ony. To je... Tak je... nadávka. Elon Musk, ten ony. Nie, nie, bolo Starling. to ako, ako, fajn, len on, oni, oni mali takú, vždy pri fronte takú družičku, že najskôr mali, keď potrebovali net ako pri fronte, tak si dali ten malý satelitík, nejak čo ten signál, ale to sa dalo zamerať a Rusi ich potom ako zbombovali kvôli tomu. Čiže uh -huh. pár ľudí zomrelo a potom to urobili tak, že museli dať totálne ďalej ten satelitík príjmací a tam bola nejaká elektrocentralička rozvodňa a potom museli ťahať kábel dlho, indie. že oh, Indie. Okay. A keď Rusi našli nejak podľa signálu ten príjimač, tak to zničili niekde úplne mimo, nie tam, kde boli ľudia, aj, aj. Ne, takže malo to také praktické úskalia. Ty to... si tam fungoval ako? Ty si mal dva telefóny, ja si povedal, že slovensky ti klakol, že si mi začal niekedy po týždni a pol posielať veci už z toho ukrajinského. Lebo fungovali cez WhatsApp vlastne. To sa mi stalo, to je tak kuriózne. No ja som mal účet za telefón za tie tri týždne nejakých 440 eur 450, lebo ja som nemal ukrajinskú kartu a na začiatku, keď sme niečo riešili, jakým som si to číslo prehodil, zima bola, tak ja som rovno volal. Lenže voláš Američanovi pri fronte z Ukrajiny, čiže ten roaming bol nejak proste veľmi našúpaný. Alebo Írovi voláš na jeho telefón, alebo dalo sa volať že akože cez WhatsApp, alebo cez tie online nejaké veci. Áno. Ale nebol, zase nebol net na Ukrajine. Na prífronte to bol problém veľký, hej. Jednak o, si mal tie letové režimy a... Takže som používal ako normálne svojho operátora a to mi prišiel taký veľký účet. Ale potom som mal ako ukrajinskú kartu, kde sme si volali, keď sme potrebovali ako nie súrne niečo vyriešiť. Ale ako náhle ja som súrne niečo potreboval, kde ste, auto, poď rýchlo sem, alebo zoberte ma to preč, tak som rýchlo používal ako svoj. A potom, ja neviem, z akého dôvodu sa mi vymazal celý demon telefón, Tam ja nič, úplne. Áno, Vypol celý, sa mi na dva dní, ako môj spoločník tvrdí, že ja som niečo ako odklikol, ale keď mi nahadzoval ako Apple account naspäť, tak mu to trvalo 30-40 minút. Ja by som si nevedel, ja som totálna lama do technológií a viem iba telefonovať, písať správy. Ale izrovať. A ej, ale, ale ja si neviem zrušiť account proste vôbec a mal, mal, mal som vyvazaný celý account a ten telefon zrazu, keď sa prebral po tom dni, bol ako keby som si ho práve kúpil. Mm. Úplne nič tam nebolo. Jediná fotka, jediná správa, jediné číslo. Mal som iba čísla na simkarte a že toto je čo, že fakt. Ako, žasol som proste, ale... Možno vo DFBI, že prepačte. Možno bola nejaká dvojkroková ona, lebo nedá sa to bez ako overenia. Tak áno, Potom som to riešil, to že... Musíš dať palček, oko, áno. Pekú, áno. Dať celý tento deal, svokru musíš nafotiť. A ja som potom to riešil s Appleom, akože, že môj Apple ID není, oni, som im povedal mail, na ktorý to bolo, oni, že nemajú zaregistrovaný takýto Apple ID, že, ale veď som vám 5-6 rokov platil každý mesiac za to väčšie úložisko za cloud. Mm -hmm neregistrujem takýto kód, neexistuje. A ja, že čo? Ej, Hej, že, že není proste, nepoznajú ma. Proste. to, ja sa snažím posledných 5 rokov ovládnuť svoje Apple ID a stále mi to nejde. <laughs> Prvý Apple som mal od ženy a odtedy každý môj nový telefón s mojím novým Apple ID je Ivanka's phone. <laughs> a je to celé je to hrazne divné. je to že ja som, si, ja, ja som si vytváral ja za každým keď potrebujem nejakú aplikáciu že revitalizovať alebo jak to oni volajú no tá Tatra banka Aktuálne. raz za pol roka oni sú že už nefunguje a tým, že ja, ale ide urobte toto a dáš tam palec nestačí potvrďte svoje Apple ID vždy si robím nové vždy, vždy si robím nové Ty si hovoril vlastne, že na budúce by si radšej šiel k tej cudzineckej legii. To je v tej francúzskej či nejaké? nie, nie. Mm. Tam bolo strašne veľa dobrovoľníkov na začiatku, ktorí chceli akože bojovať za Ukrajinu z rôznych príčin. Ale priamo ja, ukrajinskej som, ja som sa armody. rozprával s človekom, ktorý zakladal tie cudzinecké legie. Bol pri vzniku od začiatku ako dobrovoľník. A tam bolo s tým veľa problémov. Na začiatku to tí Ukrajinci nemali vôbec vymyslené, Jednak tam chodilo veľa rôznych extrémistov pravicových a neviem čo, dajte mi zbraň a, a tak. Jednak uh, Ukrajinci logisticky to nemali podchytené s nimi. A bol výcvikový tábor pri... Um, vove. Bol výcvikový tábor na Ukrajine a tam prišli dobrovoľníci, bolo tam v tom momente asi 300 dobrovoľníkov a oni robili také veci, lebo nikto im nepovedal, že to nemôže robiť. Selfie, je, a kde som, som v tábore, tu nás učia robiť so zbraniami, neviem čo. A Rusi ich zamerali a zbombovali ich tak blízko polských hraníc. To je to, prečo zbombovali Liev? tam, a tam zomrelo, o 80 ľudí zomrelo a 140 bolo ranených. A to boli dobrovoľníci vlastne, čo chceli vstúpiť do armády, akože boli to vojaci a mali tam to školiace centrum. Takisto na začiatku to prevzala nejaká baba, čo to ako povedala, že tie medzinárodné legie akože zariadí a zdrhla s veľa miliónmi dolárov a nezariadila. A podarilo sa to až, no, hej, a podarilo sa to až dnesko. teraz už to funguje tak, ako má a podobne. A tam sú ľudia z celého sveta, sú tam aj Japonci napríklad zo špeciálnych jednotiek alebo, alebo tak. No, ale teda okrem toho, Úú. že na, na, vstup do cudzej armády potrebuješ povolenie prezidentky, tak, áno. tak ty si hovoril, že je to oveľa lepšie ako byť za nejakú Máš lepšie spôsoby, akože ochrany, keď ideš, vieš tam robiť aj civilné veci, hej, len si členom akože tej legie a preto musíš mať akože povolenie. Ale vieš takisto evakuovať civilov, evakuovať ranených Ale aspoň by ste mali ten support zo zbraní. Vojenský, no? hej, teoretický. Akože Japonská, ja, Japonská, ona? Špeciálne jednotky, Japonská tam Japonský boli. Japonský hej, svat, to oh. vydá na zopár tých uh, uh, odobrancov, či ak sa oni volajú tí tí či... Slovenskí odobranci? Nie, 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 <laughs> to sú potratisti. <laughs> ne, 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 ne. Ty, no, čo sú proste, čo, náboristi, tých prvých 300 tisíc, čo si zobrali, tí ožratých, čo nechceli zbojovať veľmi, tí páni a tak. Čo to bolo? Jak sa to volá? Jak sa to volá, keď máš nábor vojakov? ktorí nechcú ani ísť. Nábor vojakov. Mobilizácia. Ďakujem veľmi. Mobici. boli kazachovia. my sme prezývali kazachov ruské drony. Ináč oni ich tiež no, na toto využili. Brutálne tu. Brutálne, lebo nám keď vravoli vojaci z frontu, akože zo zákopov, oni sa tam striedali o, po yeah. rôznych hodinách. Takže zo zákopu išiel. Lebo ja, ja, som nechápal, keď bolo minus 16, my sme boli celý deň vonku, ja som bol brutálne oblečený, termo, funkčné pradlo, neviem čo, nebola brutálna zima potom na nohy, takže jak vieš ty by 24 hodín v zákope, minus 16, v noci minus 20, že brutál. A oni vravili, že ak tí kazachovia vlastne najskôr boli útočné skupiny 10-15, tie ruské, a potom posielali takže 50 kazachov na zákop, hej, akože všetkých ako postreľali. a za nimi boli Rusi, ktorí čekovali ďalekohľadmi kamerami rôznymi onými, kde Rusi majú tie pozície. Čiže oni okay. používali ako dronov proste tých kazachov, aby sa Ukrajinci proste odhalili, odkaz strieľajú. Alebo Rusi reálne odminovávali veci Kazachmi. Keď vedeli, že niekde je niečo zamínované a chceli tade prejsť, nahnali tam proste Kazachov tie míny po vybuchu a potom išli akože normálne ruské jednotky. Čiže o, to bola katastrofa. A keď zatkli normálne, že Kazacha, tak mi vravol ten vojak, že on nevedel ten Kazach ani kde je. Že niekde pri Ukrajine, on nevedel ani, že ho zobrali násilím z jeho práce v Kazachstane nejak, že tam bol a zobrali ho násilím. Ne, neviem, či v Kazachstane nechcem teraz trepať a vyvolať nejaké medzinárodné konflikty. Mo, možno v Rusku, hejlo, tak Kazachstan není Rusko. Tak, že on bol v práci, zobrali ho násilím na špeciálnu operáciu a on ani nevedel, kde je v podstate tak bolo to smutné. No a tá Legia, tá, tá, tá je fajn, na budúce by som, ak by som išiel, tak toto asi preferoval. Ty už si volal aj preferila. mňa. Hey, hej. Som, ja som bol na chate, na tej hey. úžasnej, čo som tu už spomínal veľakrát tam, kde ani horár nechodí, tak one, tak on ma tam dva no. dní ma lámal, že bol na Ukrajinu, že? Ale je, hej, to na no, bolo to tak, vrajme, zomreli traja dobrovoľníci, kým ja som tam bol, teraz ten Čech, predtým zomreli dvaja, čiže tá úmrtnosť bola ako bohužiaľ dosť jo, vysoká. Vôbec ťa neochraňoval ten Červený kríž. Nám vyslovene, keď nás školili ako z rozviedky alebo dôstojníci, že nemám ja dávať príkazy vraveť ticho tam, zober to, že rukou, keď som pri fronte, lebo automaticky som cieľ, lebo vidia, že niečo organizuje. No a sniper na kilometr o 800 metrov ťa sundá veľmi bezpečne a keď si 500 metrov od frontu, tak teda je to také, no, no im bolo jedno, že si mal ten červený kríž úplne. To, to som, ja som tomu neveril. A toto je to najväčšia no, ja sa Ako počiaj, je možné, že sa dosa... to všeobecne tak stane do takej situácie? Vieš, že ne, nepríde rozkaz z hora. Ja stále neverím na to, že vlastne niekto si vezme na zodpovednosť, že povie, že strieľajte, že to je jedno, že zachránali, tak ich strieľajte. No, A ako je možné, že sa to tak rozdrobí, že je tam taká diskoordinácia, alebo reálne, že je tam taký vlastne nejaký... Ako to funguje, že tí ľudia si povedia, že OK, že idem streliť. A zdravotníka a prejde mi to. Tak ťažko zistíš, kto ťa odstrelí, lebo je to na veľkú diálku. Z ručných zbraní to boli naj, najnebezpečnejšie veci, boli ručné zbranie, keď si počul strebu okamžite preč, to bolo no go. Hm. Artilleria bola ozaj taká, že to si mal malú šancu, že ťa nejak trafia. A s tými mínometmi to bolo 5 km, ťa vedeli. Ten malý taký... No, sú aj väčšie, na tých okay. 5 kilometrov. Malé preváža pechota, keď chce nejaký útok urobiť alebo niečo. No ale keď mi ten dôstojník na fronte vravel, že daj si dolu ten červený kríž a nedávaj tu oné prilbu si odznač ako červený kríž, že ja, že ale to je moja jediná ochrana, mu vravím. Ty máš zbran, ty máš proste automat, máš samopal, to je moja jediná ochrana, proste je ten červený kríž, že Rusom je to jedno, kamo, že proste daj si to dolu, lebo si prioritnejší cieľ. No a ty vlastne chceš vytvoriť pnutie v zásobovacích trasách nepriateľa. Čiže keď odbiež zdravotníka. Vojaci sa potom boja dobrovoľníkov, odstrolovali preto, lebo vedeli, čo tí dobrovoľníci robia s tým civilným obyvateľstvom. Dávali mu nádej, boli sme milí, oni videli, že celý svet im chce akože pomôcť, nosil si im pomoc. Čiže takto podrývali morálku vlastne tým, že aj dobrovoľníkov proste normálne strieľali, lebo uvedomovali si. Takto aspoň ja si nejako predstavujem že ten kríž, to označenie nebolo vôbec ochrana. A potom napríklad cieľení sú aj mechanici veľmi. Mechanici sú veľmi vážené osoby, že vedia opravovať, repasovať. Tí boli takisto proste cieľ. No, Ale no, myslel som, že ten že sa to nebude dieť. Myslel som, že to není ako možné a, a dial sa oveľa horšie veci, to ja neviem ani čo ti môžem všetko porozprávať. Môže všetko, absolútne. To je keď? tá halúz, že akože, toto mňa vždy proste že halúzi, že niekde myslíš, že dal Putin rozkaz, že urobte tam a tam detskú močiareň. Podľa mňa nie. Podľa mňa ani len neriešil, že tá oblasť existuje a že sa tam bojuje. Ťažko povedať. Muselo to prísť niekde nižšie. A kde to prišlo? Prišlo to na tom veliteľovi veľkom, že povedal, dobre, že viete čo, buďme svine. Alebo na tom nižšom, ktorý povedal, dobre, v tejto mojej oblasti budeme extra krutí. Alebo je to niekde nižšie, že nejaký typek len proste, dobre, mám 100 chlapov a moji chlapy, čo teraz ideme, tak po nás proste bude. Alebo je to sedem degenerátov, ktorí sa náhodou stretli a majú dokopy IQ 60 a proste toto je ten spôsob, akým trávia čas, lebo proste keď boli mali trhali uh, krydelka a palili mačky. Vieš, čo myslím? Viem, Že viem. Kde sa to ľudské ako keby vytratí. Pozri, de Lebo detská to... je, že de sa de to je brutál. Plošne, čiže nedialo sa to iba na jednom mieste. to je tá a to je že sa to na tom dochádza simultáne na rôznych miestach. A ja som miestach. sa rozprával s človekom, ktorý bol súčasťou medzinárodného týmu na vyšetrovanie zločinov no. pri OSN. A vieš, keď som bol v Iziume, o, to je pri Slaviansku, tam, keď vidíš a počuješ Vidíš 12-ročné dievča s rukami za chrbtom strelené do zatýlku hm? a patolog povie, že bola znásilnená po smrti a vedľa nej je 7-ročný brat s rukami za chrbtom a strelený do zatýlku. Kladieš si veľa otázok. Proste, hej? Did, did, že to, to neurobí väzeň, to neurobí proste ani degenerát, to neurobí hlavne človek. V podstate hm? žiadny. A potom napríklad, vieš, v Hersone, tam ja som sa strašne veľa pýtal ľudí a hlavne ma zaujímalo, keď tí Rusi okupovali nejakú časť a stiahli no. sa, že tam tí, bola taká rodina, ja som s ňou sa rozprával chvíľu s tou pani, keď sme niečo odniesli, takže mala troch chlapčekov, najstarší mal 10 rokov. Muž nemusel ísť ako na rukovadlo, keď máš tri deti, nemusíš ísť do armády, je. takže ostal s nimi ako doma. Prišli Rusi, okupovali tú oblasť, prišli akože ku nim. A že no, ty si mal byť vojak a nesil, myslíš, že deti ťa zachránia a tak. Všetci von. 7-9 ich chodilo, tak mi to opisoval. Všetci von. Musel si klaknúť na kolená, jeden na ňo namierol zbraň a že a teraz ťa zabijeme. 3, 2, 1 a druhý Rus, jed, jeden z tej skupiny mal odistenú zbraň a jedna, bum, on strlil. Nie ten. Všetkých trhlo. Je mŕtvý, není. A že a dobre, neboj, dneska nie. A toto robili 9 dní. Vždy prišli, dnes nie, dnes je posledný a ešte sa aj menili, oni to mali totálne vytrikované, že prišiel druhý, no toto kolega tu bol a že nie, to musíme dnes ukončiť všetci a nutili tie deti proste teraz, proste, aby sme nezabili ocka, museli prosiť a tá žena na 9. deň už bola úplne zúfala, povedala pred tými deťmi, že tak ma znásilnite, prosím, len dajte nám už pokoj, toto, toto nám nerobte, povedzte, čo chcete a chápeš, že na čo toto robíš. Vieš, aký aký ma to toto je to, to je to... reálne význam? A ja som sa potom pýtal jej, že a oni boli ako opity? Lebo že nie, nie. Vieš, čiže to ešte by mi dalo význať, že nejaký rúst 5 promilový, toto ako robiť cieľne 9 dní, ale... No, vyfetovaný veš, jak veri, No a robili tási... sa aj horšie veci, to ja tu nebudem ako všetko rozobe, rozoberať, čo som videl, počul. Vieš, mne nevadil človek trafený granatom na 10 metrov štvorcových rozprsknutý. Um, tieto. A, a, a tie krutosti, najmä na deťoch, to bolo katastrofálne. Ve to, že a, a deje sa to, plo, pre, jak si povedal, deje sa to plošne. Proste není to vieš, tak, ja že iba som... jedna posadka boli proste extra kruté. Nie, to je Ty... ruská armáda. A, a. T -t vieš, oni... Ja to som zistil, mňa. že oni si nevážia život ani svoje, ani iný. A ja neviem, akých ľudí tam posielajú, ale oni žijú v úplne inom storočí, tí Rusi, podľa mňa, mentálne. Lebo, vieš, to bolo tak, že... Ideš do dedinky, ktorú Ukrajinci oslobodili. Prídeš tam a máš tam akože civilov riešiť, lebo tam boli Rusi a teraz i Ukrajinci vytlačili pár na to. Prídeš tam a mŕtvi civili, proste, ktorých Rusi, alebo ja neviem sa k tomu vyjadriť, to musí niekto, kto to vyšetrí, boli tam proste mŕtvi civili po uliciach, v malej dedinke proste možno 400 obyvateľov malo. Mŕtvi ruskí vojaci, hej, psi ich trošku nahriskávali a teraz si vrajíš, tak tí Rusi tu boli celý čas, nepochovali nikoho, tuto proste mŕtvolíka je tady aj svoje nechali, že keď už nie z morálneho hľadiska, tak aspoň z epidemiológii. A teraz si tam fajčíš a riešiš proste vrecia a tak a a kostolík, malý, pravoslavný, vidíš, ďalka. Ja som pravoslavný, no, lebo aj žena je rusinka, tak som mal krst pravoslavný. Mazltov, či to je? Ne? Nie, to, je presne iná vier. A ten kostolík, a vidíš UNC, ako ide do kostolíka a von, tak 300 metrov, to mohlo byť max 200. A pýtam sa toho domáceho, že čo tam, ono je UNC, že, že tu boli Rusi a že pokradli ako z kostola veci a že tak to mi je jasné. Ale čo UNC tam ako chodí? No, že tá brigáda, čo tu bola, tak si ako záchod vybrala kostolík. A ja, že to si robíš srandu. Tak som sa prešiel tých 250 metrov, som prešiel, pozerám brutálny smrad, UNCčko išlo dnu, meter, meter exkrementov v kostole, išlo dnu, nabralo, von, čistilo kostol. Vieš, to je ako, <laughs> chápeš, oni si ani svojich mŕtvych ani nepochovávali a keď Ukrajinci ich z vytlačili, tak si videli iba haldu tiel, normálne z nákladiaku, píp, vysypali, tam ich ako nechali. No. Ani ich nezobrali do vriec, že pochovať máme, alebo čo. Neva, nevažili si ani svoj život, ani... A potom vieš, mne vravel aj o, kamoš, čo vlastne robil to, že menili oni ranených Ukrajincov s ranenými Rusmi. Áno, áno. áno. Čakaj, bola výmena väzňov. A výmena, A výmena väzňov... Diametrálne rozličné je... tie väzne. No on, vieš, on mi vravel, keď o, evakuoval, takže bral ukrajinských väzňov alebo zajacov pri výmene, tak... O, ten, v tom autobuse bolo 3 hodiny ticho, nikto nepovedal ani slovo. Keď je bola dohodnutá evakuácia, tí ľudia boli po mučení, rozumieš, tam nebola otázka, či ich mučili, tam to bol z... oni, oni chodili bez zubov, bez nechtov, bez ucha. Nie? A takto. Čiže mm, niečo som... Že ten život oni si podľa mňa nevážia, keď si videl ich mŕtvych, že neriešili nejako veľmi, tak potom si nevážia ani svoje, ani, ani iný jo, život. Jo. To bolo aj krúte zistenie. Tam som zistil, nieč... že ne, nemá význam sa snažiť niečím to pochopiť. No ale ja to stále sa snažím nejako ulepiť, že niečím to musí byť. Niečím. Neviem, tak... Vzdelanosť, IQ. Nie, niečo, niečo tam musí proste byť jeden spoločný menovateľ. Ja si myslím, že to ako Jano hovoril, že oni žijú v úplne inom storočí. Hey, no 20 to, státe, rokov ten, propagandy ako ten že... menovateľ. Že, no, že... Vieš tam, tam, také tam reálne... Veľké, keď, keď ty ideš ako... Ja nevravím, že to boli Rusi, lebo aby ma niekto nechytal za slovíčka kapslokom potom, ale keď ty niekam ideš a nájdeš proste doma že človeka nejakého 50-60 rokov a nájdeš u neho 4 polovné zbranie vo vitrinke a zastrelíš ho na dvore za to, že máš pocit, že on je akože partizan alebo niečo a je to polovník. No. Hej, tak a ostal doma, že neušiel a mal tam tie zbranie proste, tak to je... Vieš, to vojaci neurobia. Že oni, ja neviem, ako oni majú vedenú tú armádu, že proste takto by si sa v uniforme správal. Toto, Nemal jednoducho, toto, že... že... sú nejaké no go veci. Že toto je presne tá vec, že vlastne ako, že armáda má, hoci aká armáda na svete, má práve že štruktúry. A ty sa nemôžeš správať tak, ako chceš. Toto, hej, tam Čiže sa diali nie... veľmi kruté veci. Proste. A niekde tam je proste vyhodená výhybka a nie, niekto z tých vedúcejších osôb proste tieto veci, nie že dovolil, ale nariadil. Vieš ono... Ináč tak by to... sa tak nediali. Jeden zo, tak zásadných, často, zo zásadných tak proste... rozdielov medzi Ukrajincami a Rusmi je napríklad aj ten, že Ukrajinci odídu, ako teraz ich veľa odišlo do Nemecka, po Európe a tak, a povedia si, jej, tu je to dobré, ako spravené, spravme toto aj u nás a, a tak, a vrátia sa, budú sa snažiť niečo také urobiť, ako aj u nich, ale keby, keď Rus niekam príde a povie, wow, toto je super, vypadnite odtiaľto, ja tu chcem žiť. Hej, čiže tam je základný podľa mňa aj taký mentálny rozdiel. A vysvetľuje to aj to, že v Buči nápis na, domy, na dome, keď, keď sme videli a tam bolo, že... Lebo jeden z Ukrajincov, čo u mňa býva, je z Buče. A tam bolo, že kto vám dovolil takto dobre žiť a roztrilaný dom. Už ten nápis hovorí za to, že niekto im dovolil asi dobre žiť tým Ukrajincom. Ale ten národ je veľmi odhodlaný a strašná vec, ktorú ja pravidelne opakujem na tých Ukrajincoch, ja tomu nerozumiem, prečo to tak je. Ale ja keď som sa už na začiatku pýtal, keď mi prišli ku mne domov a ešte som bol taký, že wow, Ukrajinci, neviem čo, tak sme sa doma rozprávali, že... A prečo vám to tí Rusi robia? Čo si o tých Rusoch myslíš? A keď bola Bučom, bol s Bučom, mi plakal doma dva dny, proste lieky na okľúdenie som musel dávať, lebo aj kamože ho tam ho popravili niekto a ho našli v tom masovom hrobe, tak uh, sused jeho. Tak um, nikdy nepovie ani jeden Ukrajinsk nič zlé na, na tých Rusov. je to taký, že hej, že nebudem nadávať, ale že by minútu hejtil proste iba to Rusi. Vždy to tak uzavrú. Aj, aj u mňa lekárky, keď sú a niečo sa stane zle, vieš, keď buchlo dní pro tam tá raketa, tak jedna bola ako stále doktorka, že to rúsi. Že vôbec sa... A ja, som to konfrontoval s viacerými ľuďmi, s jednoduchými, s vojakmi, s neviem kým a oni vždy, že to rúsi, tak nejak to uzavrú. Vôbec sa tomu nevenujú absolútne. A tá emocia, ktorú oni majú, podľa mňa je skôr hnev ako nenávisť, že sú aj sklamaní, že im to Rusia aj urobili. A predsa len zober si, že tie národy majú strašne veľmi veľa blízkeho historicky, kultúrne, jazykovo, mm. nábožensky, proste veľmi blízko. Ale Minimálne myslím, akože, že ten svet sa delí už na, na, na hodnotu 100 rokov. Už len keď vezmeš výsek, no. tak akože ex, extrémne veľmi. A de, ten svet sa delí už teraz nie že nábožensky, politicky nejak, ale podľa mňa hodnotovo. Že oni si proste vybrali nejaké iné hodnoty. Mm. Ja, ja, ja rozumiem prečo, ale nebudeme rozoberať dôvody vojny a tak, lebo to je cesta do pekla. A nás tam dôvody nezaujali. nezaujímali. my sme riešili konkrétnu situáciu, ktorá tam ako bola. Ale mm, proste ja, ja nepoznám jeden ruský nejaký satelitný štát alebo samotné Rusko, kde by som chcel žiť alebo kde by niekto mohol nejako slobodne žiť alebo nejako tak, ako my si to predstavujeme teoreticky. A kto by chcel mať ruský systém? Chápe, že to je úplne prirodzené, že nechceš proste mať ruský systém a inklinuješ k nejakému inému systému. Tak chápem, že Ukrajinci toto ako chceli a že si to vôbec dovolili ako spraviť Rusom. Ale to, že oni ten začiatok vojny dali a že ich nedobili. Lebo predsa si reálne, že by nedali ten začiatok, keď Rusi tam tak masovo prišli a podľa mňa si fakt reálne mysleli, že to bude ako Gruzínsko, šup šup kiev dosadia tam svoju nejakú vládu a odídu a celý svet bude, že ako to Rusi poriešili. Keby toto Ukrajinci nedali, tak máme teraz Rusov vo Vyšnom Nemecku. Uh -huh. A ty nechceš Rusov vo v Nemeckom, určite. Lebo už len teraz, ako nám robia hybridnú vojnu, keď máš s Rusmi hranicu, tak hneď máš tak. ľudí, ktorí ti tu pobehujú, vysielajú rôzne propagandy, máš už proste reálnu, Prijam, akoby vojnu a... hybridnú. Vieš, ja som osobne myslím, že my vo vojne s Ruskom sme. Hej, no. len na, a teraz nechápem aj ľudí, keď... Aj niekto... Rusko si myslí, že sme s ním bovali. No. Však sme na zozname áno, áno, lebo sme to... darovali veci ako Migi napríklad. A teraz ďalšie toto nám... Teraz to iba ideme darovať v podstate, hej, čo sa že... dozvedia. joj. joj, joj. Žeže, ale treba peci, si uvedomiť zásadnú vec, že ty keď prestaneš dávať zbranie na Ukrajinu, tá vojna neskončí tým, že tam nebudeš dávať. tí Ukrajinci A? proste nechcú s Rusmi nič mať, oni budú tam bojovať za... Pijakmi, kameňmi, čo budú mať? Toto nechcú. Čiže tým, že im presneš dávať zbranie, tá vojna ako neskončí. A vieš, no, že je to veľmi zložitý ako problém. Ale nechcel by som mať Rusov na hranici, fakt. Po tom, čo som videl. Ja a som teraz... sa to hrozne bol A hlavne ja som bol akože otvorené, to priznám. Aj som to veľakrát povedal už. Na záznam, takže sa z toho nevykrutím. Ja, ja som, som viac menej v tom bol. Že akože tie prvé tri dny do Kieva, že to dajú. Ja som bol viac menej na dobrých 80% presvedčený, že sa ideme riešiť, ideme riešiť nás. Lebo my sme prvá krajina na to. Čiže akože... Um, vieš, v Polsku si počul, ako chytili tých diverzantov ruských. Hmm. Čiže v Polsku sledovala Polská tajná služba dva mesiace skupinku deviatich ľudí, ktorí dokázateľne boli členmi nejakej ruskej proste akoby armádnej jednotky určite tam nešli dobrovoľne. A oni monitorovali juhovýchodné trate v Polsku. Da, mali kamery, drony, lebo tá ide najviac pomoci proste cez železnice. Aha. A chceli robiť sabotáž týchto železníc teoreticky. Čiže to už máš niekoho na svojom území alebo nemáš. Lebo Poliaci povedali, že podľa ich zistení na Slovensku je podobná skupina, čo sleduje proste do Mukačeva a tak. A že máš s nimi vojnu? Nemáš? Sú tu, Čo tu robia? Na čo sú tu? Mhm nestačím ako že netovo nás robiť. A, a, podľa mňa hybridnú vojnu sme ako Európska únia absolútne prehrali. Prehrali. My sme Aha. totálne prehrali. Tam ukázal to COVID a toto tiež, lebo 25... Vieš, mňa, sa reálne ľudia pýtajú, že tá vojna tam není. Nadávajú mi do klamárov, že... Ale na ulici, ja nemám online, čiže ak mi niekto chce ublížiť, tak odkazujem rovno osobne, hej, nie na internete. Ale normálne, že, že Rusi nezabijajú zdravotníkov, že to je čo za hlúposť. A tieto všetky zverstva, čo tam boli, to si urobili Ukrajinci sami aby proste vyzerali pred svetom Rusy zle. To, a, a nepomôže, ja som strašne sklamaný, že nepomôže argument, že ale ja som tam bol. Ja mm -hmm. som tam bol, ja som to videl, ja som s tými ľuďmi... To, ten argument nepomáha. Čiže nemá význam teoreticky sa s nimi Toto. o tom debatiť, ale je to smutná. Lebo ale máš sme to a prehrávali sme no. juže Hej. posledných 15 rokov. Mali sme tu aj pána experta na to, čo vlastne uh, aj založil, no. ako keby skupinu na boji proti tomuto aj ne, Nemohol veľmi veľa hovoriť, ale niečo nám povedal. Ale jedna z tých vecí, čo povedal, že sme prehrali. Proste pre, hmm. akože, a prehrávame každým dňom viac a viac. Už len čo sa týka volium a čo sa týka financie, čo sa týka na Slovensku, čo máme 12 ľudí, či koľko, čo sa tomu môžu venovať a na 8 hodín denne. A je to, že nonsens. Je, je ako keby, že v tom stave, v ktorom sme, je, že ledva môžeme bojovať. No, to, Vôbec to nevyhrať. No. Neexistuje vyhrať. Proste, tým, Nie, koľko má ju náskok uh, aj v tom, teda v tom rozpoľtovaní spoločnosti a vo všetkých týchto srandách, reálne ako, že však si vezmi, že my tu máme legitímneho uh, Fica Blahu už na, na full hoaxovej scéne. Z, to je podľa na mňa, full fašistami. úplne to je katastrofa, fakt. Ako... To ako, že to by si nikto nedovolil, že nemáš dobrých 5 vieš, rokov keby ja reálne reálne, Keby som bol ako Rusmi, tak presne chcem, aby to na Slovensku takto vyzeralo, lebo zlaby stát, rozdelený nič, proste spoločnosť, tak, tak, vieš, lebo už, už tá podpora Ukrajiny aj u tej verejnosti dlho to trvá, už nás prechádza takéto pomáhajme aj, im to, ono, aj, to srdiečko. A presne takto by som chcel, aby to vyzeralo, keby som bol Rus. A či som ja tomu pomohol, alebo nie, to už ukáže čas. To už vedia tí, ktorí šíria tie ich, veci. Ale je to veľmi, veľmi nebezpečné to, čo ty Si rovno prišiel, nie, Takto do Jamy Levovej. ja som Ukrajiny, sa vrátil. A v Rimalskej sobote bol ten pochod za mier, či ak to v volá. Ja, ja, som bol 3 dní doma, 4. A bol pochod za mier, hej. A na meste si prenajala Kotlobová strana. A teraz mne tam stala mm. taká situácia. ja, ja, ja som bol ešte v takom psychologickom rozpoložení z tej Ukrajiny, potom všetko, čo som videl a počul a zažil. A ten človek držal vlajku, lesno sa a nadával mi do ukrajinských fašistov. A ja som bol strašne zmetený z tej vlajky, teda som vedel, čo tá strana asi, aké má zameranie nejaké neofašistické a tak. A strašne som mal veľmi rozporúplné pocity z toho, že som sa hambil. Že, mm. že sme dovolili toto, aby sa stalo. Že že niekto ozaj reálne takto si myslí, že tá vojna je nie je práva, obhajuje vlastne tú, tú stranu, ktorá zjavne robí ozaj veci, ktoré by nemala, už podľa rôznych konvencií ženevských a neviem čoho. A je to strašne smutné, že to zašlo tak ďaleko. A najhoršie je, že napríklad teraz vyšiel článok s tým pánom, čo strážil Putina kedysi. Uh -huh. A on hovoril, že teraz Putinovi tak preplo, že v podstate on už nesleduje internet, nesleduje te nemá telefón, chodí len vlakom, že sa strašne... Tým obrneným. Pojí. Hej, ale pointa je, že on nasačkoval proste nejakú ruskú propagandu a napríklad teraz už on sleduje iba to. Že už nemá internet, on sleduje iba Rusku televíziu. Mm -hmm. Že on sa zaciklil do svojej vlastnej propagandy v podstate. Hm. Čiže lepšie to už asi nebude. No zlo väčšinou často požere samé seba, takže ono takto by to bolo. Čo, Putin? No že... si, si vezmi, že Putin? Ten, on sleduje vlastnú propagandu v podstate. Ževraj, Ževraj, Pravím, no, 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 že, že podľa toho článku toho... je. vraj je hodný, zavretý hodný. a proste ani nič a pozera len jediné, nie že pozera, jediné čo vyžaduje je non-stop prístup k tej Russian TV. Ale na druhú stranu... Bol by to od neho strašne retardovaný tak. <laughs> ja byť Putinom kokocom na Twitteri. Reálne, že som, že kúkam. Každý, nič, mám to nastavené, že ako náhle niekto napíše Putin, tak mi urobí ping. A som zistil, či náhodou niekto nerobí článok Hej Putin, sme tu, ale ty o tom nevieš. Hoci, aká má Reálne, to je bola prvá vec, čo by som bol to je takisto, jak Severná Korea. Úplne sme odstrihnutí od sveta. Hej, jasné. A náš líder sleduje... Hej, jasné. Preto pozera NBA a je fanoši Kobeho, že hej? Lebo pozera len svoju televízor. Čo si? Ale môže to tak byť. Ak to tak je, tak je to super, lebo za chvíľku pajcne. Čím viac sa izoluješ, tým viac sa izoluješ, čo znamená, že už za chvíľku be piu, alebo chlip, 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 hoci čo. Jedna z tých vecí. Čo je podľa mňa jediná možnosť, ako skončí vojna. A hovoril som to už, tiež mm -hmm. to máme na zaznáme. Tam už rok dozadu. Tam je, takto. Piup, piup. Tam je ozaj veľmi zaujímavé zistiť, že všetky revolúcie, ktoré sa kedy v Rusku, v Rusku uhrali ako zmena režimu, Jeho. nastala po prehratej vojne. Nie, Čiže ako náhle oni prehrali nejakú vojnu, či už o, Napoleon, Afganistan alebo o, iné, tak tá zmena režimu nastala po prehratej vojne, keď ten štát bol v úplných akože, prúseroch. Čiže toto je teoreticky šanca, ale neviem, čo znamená pre Rusov prehratá vojna. Či Ukrajinci ich vytlačia z celého svojho územia. Je, to neviete tiež. To je veľmi ťažké. Prehra tá vojna znamená to, že náhodou robíš prešlap, zautočíš na krajinu NATO a potom na to zautočí na teba a obsadí nejaké tvoje územie a potom zatiaľ, čo dojdú na to do Moskvy, tak ľud si zvrhne svojho veliteľa, aby keď dojdú, tak sú že sorry, sorry, my sme to už sme vyriešili na štipka, ja viem, ja viem, vo, ja viem, dohágu, ja my vieme, joj, prepačte. Tu je nový typek, a tam medvede už je. Ja inak? A všetci, že kamera. To... Nie, ale akože seriálne, už sme tu mali, sme tu s opár novinárov a, a snažili sme sa fakt, že z veľmi ako keby, a ja som sa za, aj mimo záznamy a ja tak, čo sa rozprávam, snažím sa ja normálne, že nájsť logické ako keby cesty, len, že, len urobiť predikciu, že čo a jak, čo, čo, ako by to malo byť. Toto je jednoznačne najrychlejší spôsob. Nehovorím, že je to spôsob, čo má najmenej obetí a najmenej zle. Je to najrýchlejší spôsob. Lebo oni nebudú považovať prehratú vojnu za to, keď sa náhodou niekde medzi reklamou a druhou reklamou spomenie, že náš už skončila špeciálna operácia. A poďme naspäť na to, ako je západ zlý. to povedať. Dobre vie, že na to nechce zautočiť, lebo proste niekto to schyta. Áno, áno. Pozor. A toto je option, ktorá zahrňa aj jadrové zbrane. Pozor. Áno, áno. Pozor. Ja hovorím o len o rýchlosti a o logickosti krokov, na ktoré môžeš povedať, že hej, toto by sa najisto v podstate stalo. Tak čo však nás môže všetko? Jak si sa vrátil vlastne z Ukrajiny? Mm. Okrem toho, že teda rovno dezolátom do, do hniezda. Hej, toto... No, strašne som bol, som sa hambil. Ale... No, išiel som do Dnipra, z Bachmutu a Krematorsku do Dnipra, tam som bol deň. No, Ešte ste si... mačku zachránili, to si e, pamätám. tam. Hej, hej, to bolo. Že no. ste rozsýpávali granule. Pod, pod... No mali sme tam kolegu z Ameriky, on bol veterán, uh, veterán z Vietnamu. Máš veľa veteránov, ja neviem, z Afganistanu a tak. A my sme mali z Vietnamu veterán, mal 74 rokov. To už a keď bol v Charkove, tak uh, bol uh, v centre humanitárnej pomoci, označené boli červeným krížom strechy, tak bohužiaľ to Rusi trafili a zasypala ho súť. A bol 4 hodiny pod súťou, potom ho vyslobodili, mal nejaké ranenia, vrátil sa do Ameriky, 74-6 ročný typ. Uh, odopero, odoperovali že ho, ho a vrátil budova. sa naspäť. Ježiš. A bol tam s nami, proste robil šoféra, mal veľmi úspešnú na trak, akože na tie veľké hmm. kamioňaky, takže to, čo sme ho posadili, to on vedel šoferovať, Náklade aký neviem čo, tak ó, volal sa Larry, ó, čiže vietnamský veterán, tiež nám rozprával príbej, rozprával, ako on tú vojnu vo Vietname, on bol vo Vietname, raz sa stretol s Vietnamcom na nože, podpalub jednej lode a, a hej, tam o, ako on z toho podpaluba vyšiel a raz ho strelili o, cez líce. Tak nám rával aj tieto zážitky ako priamo s bojov tam a porovnával to teraz, aké je tá vojna taká rýchla, že oni si museli všetko dlho zisťovať sami a tak a teraz droník a tak, čiže tak reálne to konfrontoval s tým. Tiež zaujímavé rozhovory sme s ním viedli. To, hej. A niečo som. K granule. Áno, a on vysýpal granule mačacie, keď sme tú mačičku nesli na veterinárnu kliniku. No a tam to... Vlastne som prišiel do Dnipra a z Dnipra som išiel vlakom do Užhrodu, ale ten vlak už bol plný. Tam tým smerom išlo strašne veľa ľudí. A ja som sedel v kúpe so stromy vojakmi ležal, alebo tam sú tie spiace kúpe, a stromy vojakmi z frontu mali opušťak 9 dní tak tiež, tiež sme paradne pokecali. Super bolo, keď niekto zistil, že ty si dobrovoľník a čo tam robíš vlastne, tak strašne si ťa ako vážili. Ano. Keď sme boli ako pri fronte a išiel som fajčiť, tak ma vojak dal po taký okop s krytkou. A on fajčil vonku nad tým, akože on aj vrejme, že po tu, nie, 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 že ty volontír, ty lekár, paramedik, ja iba vojak, že ako lekárov si tam a paramedikov strašne vážili proste, že bolo to, no, ozaj ti to dávali aj patrične vždy tak milo najavo, keď si niekde, keď som bol v Nipri tej rodiny, a one a išli sme niekde, tak oni vždy, keď sme boli ako vonku, povedali, že on bol dobrovoľník, akože teraz pri fronte a všetci, mm. uvieš bolo to úžasné, strašne krásny pocit. Prišiel som si veľmi nedôležitý, keď som sa vrátil, mal som s tým psychické problémy, taký týždeň, 10 dní, bezvýznamný, úplne, že všetko, čo som... To nie, to ma netrápi, takíto ľudia, ale, ale prišiel som si, že nerobím nič nejaké dôležité, Aha. zásadné, v práci som to mal veľmi ťažké, prišlo mi to úplne zbytočné, že ja tam robím nejakú korunku, nejaký zúbok, niečo a tam reálne to bolo také, aj ten adrenalín proste ti chýbal, totálne nudno bolo, nepočul si výbuchy, vieš, že na toto v noci som tak pozeral von oknom a že aká nuda proste, nič, iba lističky líst, sa nejak... Takže si ramba dookola bolo to ozaj, vieš, lebo také tie zažitky, že v Hersone si ideš kúpiť cigy na pumpu, kúpiš si, dáš si aj hot dog a ideš o dva dní na tú pumpu, že proste si kúpiš cigy, pumpa není, vieš. A spomenieš si na tú pumpárku, čo tam bola, že či to prežila, či nie, vieš, lebo... Čiže bolo to. Ten humor ozaj pomáhal a ten humor bol najlepšia Áno. Mňa za to mali strašne na tej fronte radi. A aj Slovákov. Oni Slovákani poznali Slo Slovensko, ale Slováka nevideli. Nebolo nás tam Slovákov uh -huh. veľa. Ja neviem o nejakom, čo by tam ako paramedik takto blízko frontu bol. Čechov tých... Nestretol som, ale ten jeden bohužiaľ, čo uh -huh. bol ranený a neprežil to. Ale Slovakov, boli sme vzácni tam, to bolo, to bolo super. Ty Slovak, tak ja, že ja Slovak. A, a pou... ja pri sme hneď vedľa, či susedia. No, mali by sme tam byť ako prví. Tak, jo, ale pomáhame dosť. Oni nás poznali tak. za to, že im veľmi ako pomáhame. Našťastie oh, to v tomto hej. zmysle máme celkom rozumnú politickú no, v Toto, hej. Akože... Toto, nemali by sme v tom poľaviť. A ja osobne by som poslal každý šrobík, čo tu máme tam, nech Ukrajinci proste urobia, čo vedia a určite nechcem mať Rusov vo Výšnom Nemeckom. To potom ako štát, takýto maličký sme úplne skončili. Ja. Môžeme mať akože obranu od NATO, tak garantovanú, to je fajn, ale tá hybridná vojna, všetky tieto veci, čo by sa tu diali, to, to, jak by tu oni sa snažili nás ovplyňovať, to by bolo strašne, strašne... Nebolo by to také pekné miesto na život, ako ho poznáme teraz. Nebolo to. Do prvého, do prvého mesiaca by bolo referendum o vystúpení z NATO, ktoré by malo zrazu tých magických 87% úspešnosť. Hej, no. Do mesiaca by dobrý vystúpili. Amen. Hm. Dobre, poďme končiť chlapci. Dobre. Prebrali sme toho strašne veľa, však budeme mať aj 3 hodiny hádania. A ty ideš s ním teraz rovno na nie, Ne, Nie, nie, ja idem ráno. Ideš ráno, hej? Nie, ne, lebo ja musím psa zobrať, idem potom ešte k rodičom. No, vy je... dávať robiť niečo, Bereš Korkyho? Korkyho. Korky ho. nie, To dneska. Moja dcera ozaj, Johanka, vraví, že mám pozdraviť Korkyho, normálne mi to vravilo, tak, tak <laughs> dobre, keď jej dneska, doniesi, poviem. mu jem donesiem. Budete, sa že Jo tiež. to No, ale ale ja vás volám k Janovi už koľko rokov, že poďte, ja mám dobrého zubara. <laughs> ale nie, však nie sú iní machry, to ja len tak, že mám rád ten humor a to možno spríjemňuje ten zákrok. Lebo áno, áno, to vždycky. Ja si nemyslím, že robím niečo lepšie ako ostatní. To určite nie, lebo fakt sú brutálni machry na Slovensku a, a vždy je ku komu zhliadať. Vždy je ku mm -hmm. komu zhliadať a, a určite mám ďaleko od, od toho nejak, k niektorým sa tak extrémne priblížiť veľmi. Tak... Čiže rozobrali sme tá aj Zobarinu, aj lezrovú kliniku, aj Ukrajinu. zodpovedali sme všetky otázky, čo boli Patreone v podstate ináč, lebo sme rozobrali sme, aj že kedy pôjdem na liposuk, si to sa tam pýtali. A ja pôjdem, že, a, že, a, že ja pôjdem myslíš, že a ja a ja idem, tiež, ja idem tiež pôjdem, ale neviem sa rozhodnúť, či pred letom, aby som bol do plavek fit, alebo pred špeciálom. <laughs> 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 Ako rýchlo sa vyžariem, vieš, to je moja jediná otázka, ale podľa mňa ja sa poznám závislák, takže ja sa vyžariem extrémne. No ja idem pred dovolenkou, aby znamená, som že... na fotkách z, Južnej Ameriky vyzeral dobre. Ja pôjdem pred špeciálom, je to najdôležitejšia vec zatiaľ v mojej komedie kariére, bude mi natáčať Merky za špeciál, mm -hmm. tak reálne dobre. Predtým si pôjdem dať všetko urobiť. A budem hore bez mapy. Ja ešte teda by som mal jeden, jeden dotaz z Patreonu a to Roman Fulop, ktorý nemá otázku, ale chce ti odovzdať nekonečný rešpekt. No, oh, nie. Jo, aj je môj špagón, ťa ináč hey. strašne, hey, že bo. si hrdina preňho a a tiež veľmi sledoval aj, ti pod, aj ťa. Ja som uh. ti aj občas posielal nejaké print screeny z toho, čo tí ľudia vlastne písali, no. že, že ti držia. Palci. Ja, ja prisám, že mne došlo až doma, také 2-3 týždne po, keď aj to, že... Aké ja som mal šťastie, fakt, že... Mm. Neviem teraz ani, že prečo som to vlastne urobil, ale ja som tam išla, aby som spoznal niečo sám o sebe, lebo ozaj aby som aj ma zaujímala tá vojna, aby som sa cítil ako kompetentne k tomu vyjadriť, aby som netliachal dve na tri, že aká tá vojna tam je. A chcel som hlavne pomôcť ako lekár. A ten mm -hmm. projekt ma tam dostal, že tú sanitku riešiť a tie, tie zuby. Ale osud to zeredil tak, že som nakoniec robil iné veci, tie, tie náročné. Ale štátky. sanitku si naštartoval, keďže máš vlastne dali. Jo, jo, a hej. A potom mne, mne volali, potom to bolo také krásne, že nie, nie tí škauti, ale nejakí ľudia, že na Ukrajinu chcú odniesť pomoc, majú auto, že videli sme vás v a niečo také. A že ja verím, dobre, tam pojete, tak som ich nakontaktoval a hneď dvaja mi povedali, že ale ja pôjdem iba po Užhoro, ďalej nejdem. Ja že, ale treba to dnes do dní prát, to je celkom mm -hmm. bez... Nie, nie, po Užhoro, ďalej nejdem. <laughs> že reálne ako chápem, no, sú, ten strach mm -hmm. je... Ináč, vieš, že sú kešmársky scouti na toto najlepší? Neviem, skáďal Lebo neexistujú. To je tajný skauting. To, to je tak tajný skauting, vieš. To to <laughs> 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 boli to kažmarský skauting, kto? doslova. <laughs> Uf, a a des, iba sanitka po nich ostane. Ja. Tá, tá vojna strašne zmení bežný život, lebo ja som spomínal, mám taký moment, keď som bol v tuto potom sobote na nákupe a keď tam padla tá paleta v Kramatorsku a to, to bolo neskutočný pocit, že ako keď ty vieš, že vojna hrozí ti také, že niekto bombuje supermarket alebo tak a padla tam tá paleta, my sme... Všetkých nás trhlo proste, že nevedel si, či ozaj niečo nešaj bolo priamo tam v tom, že už na začiatok výbuchu, tak mm, bolo to ozaj no. kuriózne. To si je vravo, padla paleta, to, že sa všetci slakli. Strašne nás trhlo A ty si, si do sekundy bol pri nejakom dievčadi, čo bolo pri tej palete a asi, že je v poriadku. To bolo, to bolo potom na Slovensku. To už bolo na Slovensku? Na Slovensku. Hej, to bolo tak, že niečo sa stalo, buchlo niečo, Dieča, diečatko spadlo, hej, hej, aj ja som dobehol a začal som ju hneď, že prezerať a ja nebolo to moje ale tak čudne na mňa pozerali tí rodičia. Ja som bol, tri dní som bol na Slovensku ešte, lebo tam... A úplne som bol v takom režime, že že prezerať vieš, že to... Hej, mení to človeka určite. Dobro, že aké Dobre, ako máš stričko veľké Však mám mikinu. Zima mi bola. Zima mi bola. Ja ti vrátim mikču. A, a nemôžeme nechať? Večak vyzeráš neelegantné. Hm. Alebo ti dám tričko. Nie, to je v pohode. Tak vybereme do čo. Tak díky My chalani. V díky, že ste ma sem zavolali. My ďakujeme ja tebe, stresne, že si vôbec prišiel takú dlhú trasu, a, ďakujeme, fakt. Skúdal som 4,5 kila za 3 týždne na Ukrajine. Hej, no. A to som už nemal akože veľa kilo. Veď to? Ale laser na priberanie není. <laughs> to je škoda. Hej. Tak predsa sme prišli na niečo, čo laser nevie. Hej, pribrať asi, asi neviem, no. Dávam ti Elko, zjedz fašistov. Jo, to je super. Hej, hej, ale oportunist. To je také menšie, takže bude ti dobre, uvidíš. Dobre, díky moc. Pak mhm. díky, že si ma <laughs> sem zavolal, lebo ja, som ani si prišiel, čo ja som si hej, to sa ani Veľmi, neú, veľmi žiadaný host. Akože, to už len predtým ešte, ak si bol na Ukrajine. Hej. Tak už ja bol postava. Ja skúsim zase niečo, urobiť, aby som si zaslúžil aj druhé pozvanie, takže je to motivácia. Takže ja som rozlišal, že normálne nahrá celú druhú epizódu ešte o tejto. Ale už nemám veľmi čo povedať, už iba desivé zažitky z Ukrajiny. Už nie veď. Také zaujímavé, ako také krutosti. A tak som, to som si povedal, že nebudem ako vraveť, lebo Mm, neviem, že deti že... to pozerajú a tak je to... Pozerajú to tí, čo to chcú pozerať. Tí, čo to nechcú pozerať, to vypnú. Ono je to celkom tak, taká ale... jednoduchá vec. Také ne... krutosti nemajú význam. Tam tam má význam len, aby ten odkaz zostal, no že, veď... že tá armáda, ktorá toto robí, určite... Robí pochybné kroky, ktoré by sa nemali jednoducho diať. Je úplne jedno, kto to robí, čo to no. robia Rusí, Sýria, Syri nemali by sa na svete takéto veci diať. A bol to strašný šok, že na pôde Európy ešte je takéto no. niečo vôbec možné, Nie len, že ako vojna, ale aj toto, proste, že takto doje ešte taká vec, vojna. ako je vojna, no. že čo je už dojebne celé o sebe a ešte to doje viac, že robíš to takto, ako to robíš proste. No to je zle. No dobré. dobre. Dobre. Ja idem do Lidla, mám tam ženu a dieťa, potrebuje pomoc.